Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšej epizóde Strakovín so strakami. Dnes sme veľmi radi, že pozvanie na rozhovor prijal pán farár Kufa, ktorého sme navštívili priamo v Žakovciach. Pán farár Kufa. Dobrý deň. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie na rozhovor. Vygooglila som si, že vy ste také vianočné dieťa, že ste sa narodili na Štedrý deň. Áno. Tak by som chcela začať takým vašim detstvom. Kde ste sa vy narodili, ako prebiehalo vaše detstvo, tak skrátke sa nám približte. No, moja mama povedala, že som sa narodil 2 hodiny pred Ježiškom, o 10:00 a Ježiško o 12:00. A chlapci potom zistili, farár, ty máš meniny Mariana 25. marca, keď je zvestovanie Pána. Vtedy bol počatý Pán Ježiš, hej, pod srdcom Panny Márie. Narodeniny máš vtedy, keď Pán Ježiš. 30-ročný si šiel do seminára. 33-ročný si bol vysvetený na prvý stupeň kňazstva, na diakonát. Farár, no, mal by si ešte na Veľkú noc zomrieť a už by to bolo v poriadku. Už by ste boli komplet. Pán Boh má zmysel pre humor, možno, že sa nasmejete na pohrebe, keď to bude na Veľký piatok. tak. A tak hádam, nie? No, a jak sa stalo, keď som mal primície, moja babka, ja som chcel, aby som mal malé primície, ja hovorím, ja chcem maličké, malé, skromné. A bratia hovorí, to sa nedá, Maroš. Prečo? Ľudia toľko nanosili, celá rodina ani vzdialená, nezjeme to za rok. Tak som otočil, dobre. Tak zavolal som Rómov z osady, telesne postihnutých, z polepšovne, z detského domova, bezdomovcov. Rómovia pochopili tak tú pozvánku, že brali aj potom s obrusami, aj s príborami, sa nasťahovali sa s organizátormi. 1100 obedov vraj vydali oficiálne, potom už nepočítali, bo to dávali tak, jak dávali. A každý, keď blahožel, a pred obedom, teda pred jedením sme sa pomodlili a mňa sa pýtali, jaké chcete mať pozadie na primícii vzadu. Mne to je jedno. Do dneska neviem, lebo som sa nestihol otočiť. Len to sa stalo, že na noc som odišiel preč, len moja mama vedela, kde som. Prečo? Lebo na vonkajšie okazalosti ja som nedal sústrediť. To hlavné. Ja a Boh. Chcel som byť s Ježišom. Iba matke som povedal, kde som cez noc. A samozrejme, jak blahoželali, my sme sa pomodlili pred jedlom. No ale mne už nedovolili zjesť. Ja som sa pozeral na tú polievku, na všetko. Som mal taký hlad. Až do večera som išiel z ruky do ruky, čo by blahoželali. Prišla babka a plakala, hovorí, Marko, áno babka, ty keď si bol malý, tak ťa donesli v sanitke. Ja viem, babka, mama mi to rozprávala. Donesli ťa v sanitke, pán primár vystúpil von a podal ťa v perinke tvojej mame a povedal, ten chlapec zomre. Mal si úplne fialové pery, bordové lica, dusil si sa. Povedal primár pani Kufova, tá naša medicína už nevie nič spraviť, ten chlapec zomre. Nevieme, čo už robiť. Moja mama sa rozplakala, bola tam babka, matka moja a teta. A tie 3 ženy povedali, a nezomre. My sme ťa nemohli položiť, keby sme ťa v perinke položili takto na posteľ, zadusíš sa hlienami. Museli sme ťa niekoľko týždňov držať postojačky v pozore, maličkom vyťahovať hlieny. Mama ťa nakrmila a 3 ženy sa striedali deň a noc. Čo robili v noci? No modlili sa. Darmo, že ja som chcel ženu, deti, dceru, horské službe, kone, pušky, karate, čo všetko som ja chcel, keď 3 ženy hrali presilovku predtým a vyhrali ju. Dovolenú presilovku. Kňaz sa z modlitby rodí, z modlitby žije a z modlitby zomiera. Ja kúkam na babku a oni hovorí, vieš Marko, vtedy to bolo tak. My sme Ježišovi povedali, Ježišu, teraz nám daj toho chlapca a potom si ho vezmi. Ja kúkam, čože babka? A mne to nikto nepovedal. Prečo mne to nikto nepovedal? Babka plakala, hovorí, vieš Marko, my sme ti chceli nechať slobodu. Babka ma volala Marko. Babka, ale ja som to nevedel, to nič. Tešíme sa, že si kňaz. Takže tak, potom som šiel do seminára, prešlo 30 rokov, samých začiatkov. No tak samozrejme išiel som sa zaľubami. Kone, pušky, karate, horolezectvo. Mal som aj svoje dievča, ale nikomu to nepovedzte. Tak to
To sa nikto určite nedozvie. Mal som ho veľmi rád. A tak som mal rád, že na každú väžu všade som písal. Sme malovali také ako horolezci výškové veci sme robili a vyberali sme si kostoly chudobné, kde farári nemali z čoho zaplatiť. Ale vy ste boli horolezec ako keby, že hobby, alebo... Ja som bol, tak, my sme boli amatérski horolezci, som v klube kežmarskom, v Jamese, aj teraz som v klube v inom, ale som ďalej, mi platia tie známky, takže som taký horolezec. Skôr by som dal preukaz dolu padec, a nie horolezec, ale dobre, bol som horolezec a výškové veci. My sme si vybrali tie chudobné kostoly, ktoré nemali z čoho zaplatiť. Keď som spadol z Gerlachu a dávali ma 13 hodín 6 horolezci dolu z Gerlachu. O jednej na obed som spadol, o jednej v noci som bol po Pratskej nemocnici a 1000-krát, a ešte teraz, keď sa mi sníva, mám horúčku, sa mi sníva to, jak padám dolu hlavu. To nie, že to mňa tak zasiahlo na celý môj život. Stále, keď mám horúčku, v trojke sme boli, ja som bol prvý, vypadol som a strhol som tých dvoch. A na poslednej skobe sme sa zachytili všetci traja. Keď ten film Limit Vertical, tí, ktorí videli horolezecký film, ja som 5 razy bol v kine na ňo, chlapci išli so mnou, hovorili, nepozerajte na film, na farára, jak nedýchá. To isté bolo. V trojke šli, presne to isté, ten prvý vypadol, strhol tých dvoch. V tom filme to boli tak, keď sa tí dvaja chceli zachrániť, posledného odrezali. A tak tí dvaja prežili a ten tretí sa zabil. Mňa neodrezali, tu som. A jednoducho, jak som padal dolu, ja som si bol istý, že to je smrť. Som bol istý, tak vyzerá smrť, to je koniec. Teraz kamen do hlavy, teraz sekne lano, teraz. Prežil som, dali ma 13 hodín, ma dávali dolu, 6 horolezci, boli to Pražáci. Dostal som sa do Popradskej nemocnice a uvažoval som nad svojím životom. Čo mňa vlastne zaujímalo? Kone, pušky, karate, horolezectvo a moje dievča. Ďalej? Nič. A keď som teraz zomrel? Pre koho som žil? Pre seba. Ježišu, dal si mi naspäť život? Dobrá, vrátim ti ho naspäť a posvetený. A od toho slova som neodskočil ani doteraz. Nikto neveril, že som šiel do semena. Nikto, ani ja ne. Keď som napísal si, bože môj, však ja neviem, či mám ísť, alebo nemám ísť do seminára. Ale vy ste už mali nejakú vysokú školu za sebou vtedy, či? Poľnohospodársku. Ja som skončil gymnázium. Áno. A z gymnázia som končil a som prišiel spolužiakom, potom odišiel do New Yorku. Hovorí, kde ideš, Maro, do školy? Ja neviem. A babka, stará mama, už je mŕtva, hovorí, jakže nevieš? Marko, vieš? A kde idem, babka, do školy? Hovorí, za mechanizátora do Nitry. Vieš čo? Za mechanizátora do Nitry. A trvalo prihlášku, nech má babka generál, radosť. No ja som chcel ísť do horskej služby. Ja si myslím, tak není zle, keď budem mať nejakú vysokú školu, dobrá. Tak, dobre, pôjdem do Nitry za mechanizátora. Neľutujem. Nebral som štipendium, ako jeden z mála, neviem, či jediný, alebo neviem, všetci okolo mňa brali spolužiaci štipendium. Ja nie, prečo? Chcel som zostať slobodný, lebo som vedel, že sa vrátim do Tatier. Že nepôjdem na družstvo, ale do Tatiera. Chcel som byť čestný, že nie, že zoberiem štipendium a odídem. Čiže proste som nevzal štipendium. No a potom už som mal vybavené najprv ako dobrovoľnej horskej službe. Ten Bela Kapolka, čo zomrel, on mňa mal zobrať na Terryho chatu. Už som mal všetko vybavené, všetko. A prišiel ku mne brat v noci. On už bol ženatý. Hovorí, že počul som, že zajtra nastupuješ do Tatier. Čo, bude z teba dobrý záchranár, lebo si obetavý, ale budeš na nič kresťan. Jak to? No, jak sa budeš tam modliť? Však tam sa dá modliť. A do kostola za 2 hodiny zbehnem do Smokovca hore, však v rámci kondičky. Dobre. Však vieš, že neraz som išiel v zime, v lete, v noci, cez deň. Však prejdem. Hej. Keď napadne za deň, za noc 1 meter snehu a potom som vedel, že má pravdu. Hovorím, vieš čo, neotravuj ma, tam si choď ku manželke, rob školenia, ty mne nevchádzaj do života, odchod. Neodídem. Do 3. do rána ma otravovali, ak poviem. Hovorím, prečo to robíš? Bo stratím brata. Hej. Na ráno som vyšiel, už som mal zmluvu napísanú, šiel som do Kežmarku, 3 mosty sa to tam volá pri stanici, ja som tam sedel, opretý o zabrádle, pozeral na rieku Poprad. Hovorím, brat má pravdu, nepríjemnú, ale pravdu má. Roztrhal som zmluvu, hodil štvorčeky a teraz, čo ďalej? No. Hej, už som vedel, čo nie, lebo brat mal pravdu. Keby nie on, tak ja som celkom inde vypálil.
Hej. Ale brat mal pravdu. No a ja potom som šiel, si myslím, to je jedno, kde ma dajú. Okres, kde ma zadeli. Okres ma zadeli do Toporca. Tedy to tam bolo také, nehovorím úpadkové, ale také jednoduchšie to družstvo majetky, hej, že to bolo také, nás učili už v škole, hej, v Nitre už inžinier v bielých plášťoch vyjde z kombajna, hej, a to tam má ten hmatač a teraz ten kombajn našteluje, on sám kosí, inžinier ho prejde, zistí, aké sú straty a predbehne ten, jak k koncu role, jak skončí ten hmatač, už tam není obilie, kombajn sám zastaví, on nastúpi, otočí kombajn. No a my sme tam mali mechanizáciu RV4, ručné vidly štvorzubové. Ale ďakujem Pánu Bohu, že bez bielých plášťov. Aj bez bielých. A ďakujem Pánu Bohu, že takto som išiel. Ja som sa tak zblížil s jednoduchými ľuďmi. Strašne ma to zblížilo. Hej, ako to bolo parádne, ešte takú perličku poviem. Keď som prvý raz tam prišiel, ja stále chodím v monterkách, hej, teraz stále som v monterkách, hej. Ja keby som sa v monterkách narodil, hej. A prišiel som tam na družstvo, mladý inžinier, hej, ja som ich bol šéf. A oni nevedeli, ja som prišiel do dielne, hovorím, dobré ráno. Oni pozreli na mňa, ani neozdravili tí chlapi v dielne. Poď sem. Ja? Hej, poď sem. Poď, ideme opravovať koleso na traktore. Čo? To som pomáhal. Ty si ľavý. Však ty človeče, ty nič nevieš. Čo si sa ti naučil? Čo to ty? Taký gramblavý, taký toto. Ja som ticho bol. Hej. Tak ma pucovali, hej, tak nás na vysokej škole neučili opravovať koleso na traktore, hej, to som prvý raz videl. Byť v tých bielých plášťoch. No a teraz si predstavte, na druhý deň prídem a tí chlapi tam stáli pri tej výhni, ticho, všetky dobré ráno, oni ticho. Prebáce, čože? Pán inžinier, my sme neznali, že vy ste inžinier. A však to nevadí, hej. A vlastne tým som si chlapov získal. Hej, potom som sa naučil ďaleko ešte viac než v škole. Tam v monterkách s nimi som pri každom tom stroji. A už oni vedeli parádne tie veci, dovysvetľovali mi. No a postupne už som ja dával zlepšováky. Toto by sme nemohli tak, toto tak. A už SPTčky sme dávali 4 razy motor. Na 5. už som povedal zlepšovák, jak lepšie. Potom donesli z Ruska nejaký stroj. Nevedeli ho poskladať, lebo boli plány len tam. A ja som ho poskladal. To potom pánečku pozerali už ináč. Hej. Potom som mal službu, no a kráva sa nemohla odtieliť. A mňa volali. Pán inžinier, poď bo kráva. Si myslím, páni môj, a krávu z lietadla som videl a teraz mám, hej, tá rýchlo, teraz myslím, dokeľu, kto je v dedine, to v susedej obci, teraz tá Holomnica patrila pod Toporec, teraz je tu nejaký gazda, čo? Kto má kravy? Ten s traktorom som išiel, poďte, ja nevládzem, poďte, budete iba rozprávať, poďte, budete porodná asistentka, ja budem robiť. Hej, prišli sme tam, on presne povedal, čo mám urobiť. Nemohla sa odteliť tá krava, vložíte ruku do nej, musíte tam dať slučku na nohy, čože? Slučku, tak, chytíte tu, dáte na lopatu, chytíte a nohou sa zaprite, čo? Vyťahol som to tela, zachránil krávu a telo, ja som bol národný hrdina tam. Hej, každý pozeral. Čiže vidíte, jak tak postupne bolo s tými ľuďmi veľmi tak, ďakujem Bohu, že to tak je. Hej. Že to tak išlo. Tak šlo to tak. Moja mama parádna bola, ona to vedela, hovorí, mami, ako v tej robote, vidíš, oni ma klamú. Jakže ťa klamú? To povedal ráno, že mu nejde traktor a že nemôže ísť do roboty. A čo si potom robil? Však hovorím, počúvaj, nie všetci ľudia sú tak, to nie sú stroje, on má nejaké problémy, skús ho vypočuť. Čo za tým je. Hej? A teraz som povedal, nebrzdí mi traktor, on nikde nejde, on dneska nejde nikde. Hej, piatok, hej, bolo ráno, ja som vošiel po traktor a pozerám, vošiel som mu, jakže nebrzdí, pozerám ten brzdiaci systém, našiel som odkrútenú tú hadičku, hej, že odkrútil som ju, zakrútil, na schvál odkrútené, zakrútil som nazad, traktor vám ide, brzdi. Dokiaľ, čak ja nemôžem ani toto a dcera sa mi vydáva. Počkať, čože? V sobotu sa vám dcera vydáva? Však buďte muž, úprimný muž, povedzte, že potrebujete voľno. Hej, však jasne, že to je jedinečné pre vašu dcerku. Máte voľno, môžete to len tak, áno. Ale buďte čestní na budúce. Človeče, ten traktorista, jak ma mal rád, aj o polnoci by išiel s traktorom hoci čo zrobiť. Matka ma naučila. Naslúchaj tých ľudí. Hej, sú to jednoduchí ľudia, majú problémy, nepovedia ti hneď celé, ale naslúchaj ich. Pomaličky. A ten postoj matky, ten bol správny. Keď som prišiel, tí istí chlapi, čo sa smiali najprv so mne, že som glamravý, tak normálne slzičky v očiach, pamätám ten Tomek taký silný. Pán inžinier, to idete už preč? No. A to, že už neuvidíme nikdy. Prečo? Však ako nejdem na kraj sveta.
Hej, slzičky mali. Vzali ma poľnohospodárske veci do poisťovne. Do poisťovne, čo prišli, zastala Volga, hovorí, inžiniera Kufu hľadáme. A ja som bol v jame od oleja zamazaný, monterky. Hovorím, ja som, ale inžiniera Kufu, ja som inžinier Kufa. Hej, kúkam, oni vyoblekaní v kravate, Volga, a kedy to bola tá auto. Že riaditeľ vás volá, jaký z poisťovne? Nešli by ste robiť do poisťovne? Do poisťovne? Ja som v živote nerobil v poisťovne, ani som nebol v poisťovne. A čo tam? Poľnohospodárske veci. Hej. A prečo ja? Po rokoch som sa dozvedel, že hľadali niekoho, kto nepije a kto sa nedá podplatiť. Tak to povedali, hej. Áno. A teraz nás zobrali do Popradu, celý okres Poprada, kedy aj Kežmarok, a povedali, 3 nás vybrali z celého okresu a hovorí, ja taký mladý soplo z vojny som sa vrátil a povedali, toto sú okresní superagronómy. Ja som myslel, že od hanby sa, čo také nemehlo, hej, z vojny, lebo naraz superagronom, to čo ste, hej? No ale dali nás, tak vykreslili a hovorí, máte viac peňazí, chlapci, jak riaditeľ vagónky, rozhodujete o tom. Hej, čo som pre pána Jana, hej, kde som sa ja dostal, hej, ale išiel som tam, lebo oproti tomu družstvu alebo tým majetkom v Toporci bolo to, že soboty, nedele som mal voľno. A ja som chcel mať voľno, lebo som narábal s mladými vtedy, hej, a tam som bol od rána do večera. Si myslím, až do dôchodku budem stále do tmy robiť. Potom som sa naučil opravovať aj tie pece, čo bolo na slepky, aj toto, hej. No tak mňa furt volali aj v noci opraviť, naštelovať. A ja som to s radosťou robil, len ma ubíjalo to, že na nič iné nemám čas. Za tmy som šiel peši od vlaku 4 kilometre noci za tmy v zime, hej, o 6 vlakom, hej, čo si viete predstaviť, minus 20, 25, tak mi noskrútilo tam a za tmy naspäť. Ja si myslím, tak to bude stále. A za tmy. Robil som to rád, ale bralo mi to celý čas. A potom Pán Boh vstúpil do toho tam, hej, no a potom bola moda padať, v 89. padol komunizmus, tak som spadol aj ja. No tak som spadol, hej, a potom sa všetko otočilo. Všetko sa otočilo. Ale vy, keď ste vtedy spadli vlastne z toho Gerlachu, tak vy ste potom boli nejakú dobu v nemocnici? Alebo vy ste... Viete, jak to bolo? Ja som letel dolu, hej, a jak v tom filme Limit Vertical, to presne tak bolo, hej, že on 2000 metrovej výške sme boli 2 km, ľudia boli takí mrňaví, ja som vyťahoval bláto, mach a hádzal som do toho devčaťa, čo bolo dole. Jedno devča bolo s nami a 3 sme boli, 2 chlapci. Ja teraz po rokoch poviem, ja som dával prihrávku k tomu kamarátovi, som zobral na schvál jeho devča, aby som ich 2 dal dajak dokopy. Nepodarilo sa to. Ale to bol úmysel. Hej, to bol úmysel. A vaše dievča bolo vtedy kde? No, to nemôžem povedať. Chcete sa pozrieť na guľu, na každej veži, ktorú som maloval, tam je meno. Vždycky tá guľa na kostole není taká, a taký kríž, to je taká guľa a ten kríž je 2-3 metrový. Jak som schádzal dolu, vždycky som napísal Bože, požehnaj a meno si chodte prečítať. A teraz, keď jazdím na aute, kúknem hore. Ono to tam stále? No jasne, ja hovorím, išiel som so synovcom teraz v lete a hovorím, stričko, aj ten kostol si maloval. Áno, ten kostol bol posledný. A je tam to meno? Hej. Môžem si ho prečítať? Choď. Hej. A teraz, jak idem, ja si myslím, ja viem, čo tam je napísané. Jak dobre, že sa tam biskup nevyškrabe. Hej. A viete, čo je s ňou? Viem, ale vy vidíte, už ďalej nepôjdem, už sa nedám nachytať. Hej. Je to dobré dievča naďalej, môžem povedať, nič viac. Hej. Že či ju mám rád, no tu bol kardinál Meissner, osobný priateľ predošlého papeža. A potom tu bol aj pán biskup ešte. No a teraz hovorím, viete, ja to dievča mám stále rád. On, čože? Poviem papežovi, povedzte, mať rád pán kardinál není hriech. Nenávidieť je hriech a hriešne sprivatizovať je hriech. Pán kardinál, ani myšlienke som sa aj nedotkol. Dobre, Maria, dobre. Ale veď rád môžete mať. Môžem mať rád, koho veľa chce. ľudí, áno. Tak. Nenávidieť je hriech a sprivatizovať je hriech. Mať rád, to sú 3 Dčka. Dať druhému dobro. Hej, nijak som ho neokradol. Jasne. Tak ako môžem aj pred papežom povedať, že ju mám rád. Hej. No a samozrejme to tam je napísané stále. Hej. No a už tie mnohé sú už pretreté strechy, hej, aj sú prerobené. Hej. Našťastie aj tu prerobili tú guľu, lebo tu v Žakovciach som tiež opravoval strechu. Nevedel som, že tu budem farárom a vôbec, že budem farárom. Ja som toto nevedel. No, poďme vôbec k tomu Gerlachu. No tak vtedy som tam, to bolo tak, že som vyťahol tie guličky a hádzal som dolu, hej, a mi rok
predtým sme boli, jak som spadol, sme boli 5 na Gerlachu, 2 dievčatá, boli 3 chlapci. Nechcem urážať ženy, ale boli tak pomalé, že nás chytla noc. A viete čo, to je hrozné dačo. Hej, naraz náhle príde v Tatrách noc a tma. A teraz ja som urobil takú hlúposť, čo by som dneska nezrobil. Hej, som sa odviazal od lana a išiel som hľadať bývak. Bývak to je tam, keď horolezci nenajdu bývak, zahynú. Hej, našiel som bývak, ale bez lana teraz som sa mal vrátiť naspäť. Myslím, do keľu, jak sa vrátim. Teraz len tak, že som prišiel, vyťahol som hore všetkých a sme boli na takej ploche, jak môžeme 2-3 stoly do kope, toľko snehu, naklonená rovina, hej, a tam sme celú noc boli. Hej. Trapas bol keď vecko, tak chlapci raz, dva dozadu. A babi teraz čo? Hej, no tak sme išli dopredu, v noci sme obdivovali Tatry vpredu a oni vzadu robili, čo mali urobiť. Hej, ja som mal našťastie, som mal várič plynový, to bolo naše šťastie. Hej, a teraz tie svetre a všetko, čo sme mali, tak sme dali babám. Hej. A teraz ja som sa tak klepal, tá sa kolegynka pýta, hovorí, Maroš, nie je ti zima? Čo si? Gentleman. Hej, no jasne, môžem povedať, že zima. No a teraz čaj sme varili, hej. Teraz z toho snehu a čaj. Ja som sa prvý napil. Fuj, som splúval. Čo? Počúvaj. Skade si naberal ten sneh? Skade. Babi, kde ste boli na vecko? Tam. Tak toto bolo. A o rok na to už som nechcel, aby sme tak boli. Ja som všetkých uviazal, aby nás nesvuklo v noci. Ja som sa bál o tých ľudí. Hej, tak a bol som pri tom frajer, pícha peklom dýcha, Boh sa pyšným protiví, pícha predchádza pád. Pyšný človek, my sa nebavíme, či spadne, či poleti. To je jedno. Či laik, či kňaz, či biskup, dokonca aj pápež je nehodný. Poleti. Bavíme sa už len, kedy to bude. Skáde to farár vie, čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Ja som to nevedel, teraz to viem. Pyšný človek určite poletí, len sa bavíme, kedy to bude. Pícha a hlúposť sú totiž to dvojičky. Kto je pyšný, ten je hlupý, a kto je hlupák, k píche sa dobre. A dvojičky sú naopak, láska a utrpenie. Tam, kde je utrpenie, príde láska. A kde je naozajstná láska, príde naozajstné utrpenie. To sú tiež dvojičky. Furt chodia po dve. Hej, to už musíte tak hľadať. Hej. No a ja som to nevedel. Hej. No teraz to už viem, samozrejme. Tu som si to zapísal aj tu. Hej, dobre chyty, dobre vstupy. A to dievča, no nechcem urážať, hej, ale keď idete v dvojke, tak ide jeden, urobí štandu, ide hop. A teraz k trojke, ten príde, tu príde, či raz tak dlho. A keď je jedna baba, no tak nechcem povedať, ale to proste absolútne pomaly. No teraz čo? Ja som blato iba hádzal, Maroš, čo robíš? Hádže, veď si ma trafil do príľby, vážne, veď to som chcel. Hej, a teraz si pozorujete, bezstarostne modrá obloha, stebielko trávy, kúkate kvapka rosy. A som taký romantický typ, cez tú kvapku som kúkal dolu na tých ľudí, taký mrňavý malý. Hej. Ani ma ale nenapadlo, ideš bezstarostný hore a loker sa otrhol. Loker to je také, čo myslíš, že to je dobre, bo to je dobrý chyt a neklepem, no na čo? Keď som poklepal, viem, že to, že vyletí. A som chytil a to sa otrhlo a tak sa otočil celý môj život. Naraz som išiel bezstarostne pomaličky hore a potom plný starosti a zrýchlenie dolu. A kolo nich, keď som letel, som si, Bože, keby sa aspoň oni zachránili. Toto ma napadlo. Hlava dubová ani ľutosť ma nenapadla. Ja hovorím, Bože, keby sa oni zachránili. On chytil jej oči, zavrel. Videl som, jak tak kolo nich som letel. Teraz sekne lano, teraz seknem kamen do hlavy. Teraz svoju príľbu som dal tomu dievčaču. Na čo mne príľba? Sedačku lepšiu som dal jej. A nech má lepšiu. Však ako... toto bola pícha jak hrom. No a na poslednej skobe ja som zavrel oči a kamene kolo mňa, to tak, keď vidíte v Tátrach, počujete a nevidíte, len počujete, jak idú kamene. Taký zvuk. Privrel som oči. Ani jeden kamen dosť tvrdo hlavy. Láno som si sekne vydržalo, iba kúkol som dolu a už som sa nekúkal. A ten nado mnou, my sme sa nevideli. On iba zakričal, žiješ? Najprv urobil štant, čiže pribil skobu, keď má tupý zvuk, vyskočí, keď má ostrý zvuk, tak to ide ostrý zvuk málo, urobil štant, to urobilo dobre, lebo ja som vyhegal tú skobu, keď som spadol. Preložil nás všetkých na to, hej, a teraz zakričal plačlivo, žiješ? Ja som nič nehovoril, som do dlane tak dal a tu som vreskal, keby to dievča tam nebolo, na celé Tatry kričím, ale som mal toľko hrdosti, si myslím, ty ma nebudeš počuť ani pipnúť. A ja tak iba a oni, žiješ? A ja nič, iba Maro, žiješ?
Žijem. Čo nič nehovoríš? Ma rozhombal kúštik, spustil ma, hovorím, pust mi to, devča. Pustil, ona sa rozrevala. Maroš, čo ti je? Čo ti je? Hej. Nič, murkám, kývem všetko. A čo si taký dokrvavený? Tu sú len škrabance. Od kotníka toto zodraté, ľava strana, hore až po uchu, jak s lekvárom na trete. Hore. A nohu mám fuť, ale ináč nič, v poriadku. Čo? Nič, vykúkaj, žmurkám, kývem, všetko dobre. Hej. No a potom už som myslel, že ma dajú, ona nevládala. On musel zojsť dolu sám, zobral 6 horolezcov, 6 pražákov a tí ma dávali dolu. A ja som mal čas na rozmyslenie, pre koho som žil a čo ďalej. Išiel som do seminára, no máme som, nikomu som nepovedal, ja som už bol prijatý a teraz nikto nevedel. Ja si myslím, jak to povedať ľuďom. A teraz mama hovorí, Maroš, tam máš list. Ja viem, z Podhradia. Môže, hej, viem, mami. To už 3 dní tam máš, čo tam máš? Idem sa učiť. Kde sa ty ideš učiť? Za kuchára. Maroš, netaraj, veď ty ani čaj nevieš uvariť. Práve za to sa idem učiť, máme, za kuchára. Som roztrhol list, ani som neukázal. Ja som hneď vedel, že čo tam je. Ukázal som mame. Mama prečítala, že som prijatý. Kúkla na mňa, na list, pustila list, začala revať. Umývala riad, pozerala na mňa, umývala riad. Pustila handru, vyboskala ma, zase umývala riad. Zase ma vyboskala, pustila. Jak to, Maroš? Neviem. Jakže nevieš, chlapče? Mami, ja neviem. Ja neviem, proste. Ja som Ježišovi na Gerlachu povedal, dal si mi život, môj Bože, vrátim ti ho naspäť. A posvetený. A od toho slova svoje som neodskočil do dneska. Stojím si za svojím slovom. Pýtal sa ma biskup minule, že či ešte vládzem. Už nemám toľko sily, jak 20-ročný, ale šmak mám stále, jak 20-ročný. Hej. A ja prečo to robíš? No pretože som to Ježišovi slúbil. A kde? Na Gerlachu. Na Gerlachu som mu slúbil a keď sa ma pýtal redaktor z Markízy, či mi nechýba žena, a ja, a hneď kamera išla. Ja kapor som teraz. Keď nechýba, klamem. A keď poviem chyba, koľkých ja dopletem? Bože, ale ja musím hovoriť pravdu. A chyba. Čo ste povedali? Čo ste mohli by ste to ešte raz 100-krát? Muž, ktorý povie, že mu nechýba žena, tak musí priznať úchylku alebo klame. Čože? Však aspoň matka mu musí chýbať, či ne? Tak žena áno. No tak nepovedal konkrétne. No musí byť aspoň. A žena, Boh nás tak stvoril, že mužovi chýba žena a normálnej žene chýba muž. Áno. Tak toto je jednoducho. Hej, zasvetenie to nie je to, že ty nenávidíš ženy a preto sa ideš zasvetiť. Nie tak. Ja to hovorím iba graficky. 1 meter miluješ matku a 1,20 m partnerku. Ak partnerku nemiluješ viac jak matku, nežen sa, bo dotrapíš tú ženu. Ty keď sa nevieš odstrihnúť od mamičky, tak sa nežen, drž sa jej sukne, buď tam, však to je dovolené. Ty keď sa ženíš, kamaráde, pupočnú šnúru musíš strihnúť. Nemôžete s pupočnou šnúrou obidvaja po meste, obidvaja zahynete. A to hnusne boli. Druhý porod. A ideš vyššie. Hej? No preto nevesti plačú. Lebo ide o schodík vyššie. Nie z nenávisti k matke sa ty ženíš alebo vydávaš. Z lásky k partnerku opúšťa matku. A čo s matkou? No, matkou je stále matka, ostáva tá istá láska. Ale čo s matkou? Mami, keď budeš už nevládna stará, ja ťa dochovám, ale vymeníme karty. Jaké karty, synu môj? Mami, teraz ty budeš dcera a ja budem otec. Prečo? Ináč mi rozbiješ manželstvo. Tak. Vymeníme karty a dochováme rodičov. Tak. Nie z nenávisti k matke sa ty ženíš, vydávaš, ale z lásky partnerke, partnerovi opúšťaš matku. A kňazstvo ešte o schodík vyššie. Nie z nenávisti k ženám, pán kardinál som mu povedal, z lásky k Bohu opúšťam. A či to boli? Každá láska musí boleť. Láska a bolesť sú dvojičky. Mňa to boli, pán kardinál, stále. Vidíte? Stále to boli. Stále mi chýba žena. A som myslel, že keď budem starý, že už mi nebude chýbať. Pán kardinál, ale nepovedzte Svätému Otcovi. Stále mi chýba. No a jak to potom riešite, keď sa ma pýtal ten redaktor, že jak to riešite, keď vám chýba žena? Keď mi veľmi chýba, sadnem na koňa a idem ku nej. A kde? Do Levoče. Chodím to asi 30 kilometrov. Chodím na koni. Ku Panny Márii. Áno, to je dovolený spôsob, jak mám nahradiť ten ženský prvok. Kňaz, ktorý nenájde správny vzťah k Panny Márii, stratený prípad. Tak mi povedz, jak ty ten ženský prvok nahradíš. Nože mi to povedz. Vypočujem si ťa veľmi rád. Čím som starší, tým mám vrúcnejší vzťah k Panny Márii.
Verte mi, už ako proste teším sa. Aj nedávno som povedal, teším sa už na stretnutie s Pannou Máriou, s mojou mamou, s bábkou, to bola tiež špičková, netierkou, ktorá zomrela, hej, si vytrpela v operácie, ale zlaté dievčatko obetovala za kňazov všetko. Ja kúkam si myslím, dokiaľ to decko trpí aj za mňa. Hej. Takže vidíte, že jak to je, hej, že to človek to nevedel, mnohé veci, teraz už viem, naspäť, keď sa otáčam, hej, že jak si to všetko Pán Boh múdro riadi. No a nevedel som však do seminára, keď som prišiel, počúvajte, ja som ani nevedel, že čierne topánky treba mať, ja som mal žlté. Žlté? To ste boli nejaký moderný, no, moderný, nie? Viete čo? Lacný. Viete, ja som mal len tenisky, hej, ja som mal rifle, tenisky, hej, a tričko vyťahané, hej. Keď som chcel napáliť ich to bolo také blbé, ale chcel som, hej, po maturite si myslím, ja vám ukážem. Vy nás budete strihať po maturite také vlasy. Ja hovorím, a teraz si trhnete nohu. Hej, ja som taký bol, hej, dlhé vlasy. Hej, ale sme boli ako na brigáde, no tak si chcel byť ešte frajer, takú pomarančovú pásku, som mal dlhé vlasy, hej, to by ste ma nepoznali, hej. No tak ako, no a teraz ja, jak prakticky z ulice som išiel, dá sa povedať, veď ja som nevedel knižky prevrácať pri ministrovaní, nikdy som nečítal lekciu, ja si myslím, na čo mi to bude. Ale strašne rád som ministroval. Si predstavte, už som bol dospelý, už som bol inžinier, aj som ministroval vždycky tak na boku. Tešil som sa, že môžem byť pri oltári. To môžu dospelí ministrovať? No jasne, nie je zakázané. Nikto mi nezakázal. Nie. Pamätám si, jak sme natierali, strašne som mal od farieb ruky. Plumbínov, hnedé, to zažraté olovnatá farba. A teraz nemám kto dať sveté primáne, bolo veľa. A farár mňa zavolal, Marián, poď, ja nemôžem, poď sem. Poslúchaj, farár, si myslím do keľu. A ja všetko tie ruky, tak som mal stiahnuté. Hej, a teraz kúkal na ruky a som rozdával sveté primáne. Tí, čo ma poznali, kamaráti, hneď ku mne do rady. A hovorí, vieš čo, Marián, nemohol si nám trafiť do huby, lebo musel som tvoju frekvenciu chytiť. Ja som mi tak trasla ruka a tak, lebo že tak robili. No, človek si uvedomil, aký som nehodný, koho držím v rukách, hej, a prečo ja. Hej. Došlo mi to, hej. A v seminári naraz som bol treťak a prišlo, že čítať lekciu. Si myslím, bože môj, to šestáci si tak sadli, tak dali a sadli do prvej rady. Hovorí, čo, dneska bude zase sranda, jaká? Maroš zase číta lekciu. Počul som, jak sa rozprávali. Oni mali srandu a ja spocený celý som čítal. A si myslím, bože môj, jak ja budem kázať, keď čítať neviem. Jak to, môj bože? Voláš ma to ty vôbec, či ne? A som povedal, nedal si mi žiadne znamenie. Znamením toho, že mám byť tvoj kňaz, že ma nevyhodia. Ty človeče, nevyhodili ma. Že vidíte, poslednú noc, ja som sa strašne bál ísť do seminára. Ja som šiel ku sestričkám, ktoré františkánky, to sme tajne im robili za komunizmu, kaplnku v pivnici. Kvetinači v tej miske dolu, tam mali sviato zozadu. Hej, a normálne pivnicu sme im prerobili, to bola kaplnka a vyzeralo, že sa kláňame kvetu. Hej, a tam v tom kvete bol bohostánok na boku. Hej, my sme to robili za komunizmu tajne, ako partia naši sme volali sa trapisti, Trapaz je náš kamarát. Sme opravovali tie chudobné farnosti, všetko, kde nás volali pre chudobní, všetko zadarmo. Hej, tak nás mali radi farári, hej, najmä tí chudobné farnosti. Tak som sa dostal do Žakovec, nemali z čoho zaplatiť. A tu som opravoval ja tú väžu dakedy. Nikdy som netušil, že tu budem farárom a vôbec, že budem farárom. No a teraz si zoberte tie sestričky, no tak nás tam zavolali, hej, a ja potom, keď som išiel do seminára, som zazvonil tam. Matka, čo Maroš? Sestrička, nemohol by som u vás prespať? Prespať? Hej. U nás? Hej, a prečo to tak? A prečo, Maroš? To tak, nemohol by som prespať? No poď. Ja som mi nevyzradil, že som potreboval byť s Ježišom. Celú noc som sa modlil. Jak oni zaspali, šups do kapličky. Červené svetielko blikalo. Z pravej strany bol obklad drevený, to sme dali, aby neťahalo, tu biela stena a toto blikalo svetielko. Si myslím, bože, mám to ísť, či nemám, či jak to vlastne je? Nijaké znamenie mi nedávaš. Jak to je? Je to dobre pri tých mojich záujmoch, pri tej mojej povahe? Či vôbec to je dobre, že idem? A tak som v duchu pribil jeden klinec, tam som zavesil kimono. Skončil si z karate. Ja viem, Ježišu, kimono je tam. Na druhý som zavesil pušku. Skončil si s polovnickou. Viem to, Bože. Na tretí klinec som zavesil lano, orlezecko. Skončil si s orlezeckou. Ja viem, Ježišu. Na štvrtý koňa. Klinec sa nezohnul. Ale na piatý som zavesil dievča prúser jak mraky.
Deň pred seminárom, tak sa klinec zohnul. Keď chcem byť úprimný, áno, je to tak, Ježišu. Ty vidíš, že toto nie, že nechcem. Ja toto posledné neviem zrobiť, Ježišu. Ja to neviem zrobiť a zajtra idem do seminára. Ježišu, ty to vieš. Ja ti to úprimne hovorím. Ja som to nevedel, až neskôr som sa u cirkevných otcov dopočul, že to posledné. Celibát iba s Božou pomocou. A to som ja nevedel. Áno. A prečítal som si z knižky, ktorá sa volá Život. Vedel som, že nemám na to sily. Na tieto 4 dajak s Božou pomocou, hej. A na to posledné nemáš síl. Jednoducho nemáš síl. Ale vy môžete ako farár horolezectvu sa venovať, či nie? Ale to už není tak, jak dakedy. Jasné. Rozumiete, som šiel do Tátier, my sme spali hoci kde. Jasné. Hej. Že už povinnosti. Išiel som na koňa, spal som hoci kde, na polováčku, spali sme v Seníku, hoci kde som spal. Piatok, sobotu a v nedeľu s puškou do Podolinca som prešiel cez lesy. Kúkali všetci a s puškou baranicu, dykata na primáne, každý tak podozrivo na mňa kúkal. No ale rozumiete, to už to není tak, jak by... Už je iné. Aj teraz máme kone. Áno. A ja by som mohol teoreticky každý deň. No dobre, ale na úkor čoho? Rozumiete? Minulého roku, no možno 5-krát som bol v Levoči na koni. A mám kone pod nosom. Ako je to ďaleko do Levoče na koni? No tak ono to je tak. Keď idete autom, tak idete tak. A keď idete s koňom, idete tak. Hej, lebo to sú kopce zase. Čiže plus minus 30 kilometrov. Plus minus. To za koľko prejdete tak na koni? podľa toho, jak idete na koni. Hej, dá sa, keď idem s mladými, tak keď 11 hodín, 10, hej, tam, nazad, hej, ale keď dá sa aj za 2 hodiny, dalo by sa viac, ale už tveš koňa. Ja to, tako, na čo? Áno. Hej, ja hovorím, že chlapci sa smejú, prídem o 2 v noci, o 3 ráno, da keď je o 7 ráno, chlapci sa smejú, fará slepý, kobila slepá, jak ty trafíš? Trafím. Hej, no tak ako idem, hej, no prečo? No lebo mi žena chýba. Hej, ja nemám komu povedať. Hej, a ešte keď ten mi povedal pán farár, ten z tej televízie, hovorím, no ale chceli ste mať aj dceru, nie? Čože? Aj toto viete? No, a to je taký problém. Jakže problém? Však ja som katolícky kňaz. No a čo? Však to je taký problém. Pán redaktor, nie je problém, keby ja som mal dceru, ale keď ja budem mať dceru, 300 synov stratí otca. Láska, ktorá nás nič nestojí, za nič nestojí. A mňa moja láska k Bohu stojí, moju milovanú manželku. A za dceru by som vymenil, pán redaktor, všetko na svete. Ďobnite prstom, ukážte na dievčatkom, ale vymenil by som za všetko. Teraz v sobotu som takú malú krstil tu. Hej. No tak mi ju dali podržať, chceli sa odfotiť. Taký som bol šťastný, že som mohol držať to dievčatko. Si myslím, bože, keď som mal takú dceru. Hej, mal som ju v rukách. Hej. Ešte tu prišiel taký psychológ, ja som ho zavolal, tu 2 dvere som zavrel. Pán doktor, chcem s vami, ale tak potichu. A čo? Som ja normálny? A ja prečo, pán farár? Každý vždycky chcel chlapca, syna. A ja som vždycky chcel dievčatku. Je to v poriadku? Nemali ste oveľa mladšiu sestričku? 2. Tak je to v poriadku. Jak to? Chlapec, ktorý má mladšie sestry, tak sa vžije do pozície otca a potom chce dceru. Vy ste čítankový príklad. Hej? Tak toto je. Vidíte, to človek potom nevie, hej. Jasne. Čiže láska, ktorá nás nič nestojí, za nič nestojí. A mňa moja láska k Bohu stojí. Moju milovanú manželku a dcerku. Áno. Ako ste sa dostali sem vlastne do Žakoviec? Do Žakoviec, jak som sa dostal, to bola tiež fanda, hej, že ešte za komunizmu, hej, pred revolúciou, sme sa modlievali mladí v zavretom kostole, hej, Kežmarku, bolo to tak, Ďuro Dubec to tam viedol, to také dobre bolo. Sme odišli po svätej omši akože preč a dohoda bola po pol hodine naspäť v noci do zavretého kostola tma. Hej? No a tam sme sa modlili sviatosť oltárna v tme, hej, nikto nevedel, komunisti nevedeli a tí mladí ľudia sme sa modlili. No a ja som nemal rád také, jak by som to povedal, neodsudzujem to, ale ja to nemám rád, hej, také navonok, aleluja, hosana, tak ja skôr tú lásku do intimity. Hej. Tak som sa oddelil a na malý chorusík som vyšiel a som sa tam modlil. Hej, oni dolu spievali, aj sa modlili a tak. Hej. No a ja proste tak som sa modlil a tak, že som akoby vedome strátil a naraz som sa prebral, tak si myslím, do keľu, ja som sám v kostole. Hej, do keľu, to čo je? Hej, a teraz už som zbehol dolu buchanty. Normálne zamkli ma v kostole, hej. A teraz čo? Prvý raz som bol zamknutý v kostole, som bol mladý. To bolo v sobotu, z piatku na sobotu, si pamätám. A teraz, 9 hodín som tam bol, hej, lebo oni do 9 boli a ja do 6 ráno, kedy bola svätá omša, hej. Čiže, 36 ružencov som sa vymodlil za noc,
hej, Pater Pio 80, čiže ešte mám čo robiť. Ja 36. A teraz si zoberte, že lavica praskla, hej, pozerajte teraz čo. A som modlil na rôzne úmysly, no, ale sa mi to zapáčilo. Hej, ráno som prišiel domov, mama mi postielila, bo myslela, že prídem večer z tej adorácie, alebo nevedela, kde som, ale mi postielila, 3 bratia sme boli. A bratia ráno sa zdodvihli, ja skoro ráno po omši, oni ešte spali, bo sobota. A kúkali, ja idem spať, oni desivo, potom vám poviem, nos taký červený, dobrú noc. A to sa všetci rehuňali, že ma zamkli. Mne sa to zapáčilo. Odišiel som do Nitry, na vysokú školu a naučil som sa systém, jak zostať v kostole. Čiže stačí, keď kostolničku som pozoroval, čo robí každý raz. A už som vedel, jak sa pohybuje. Ja som si počkal pri ľudskej Panny Márii večer po svätej omši. Ona zamkla, prešiel som ku oltáru, celú noc som sa modlil a ráno som vošiel za oltár a ja kostolnička bola chrbtom. Keď som počul, jak odomýka, som vedel, že 2 razy musí cvaknúť, cvak, cvak. A jak prvý raz dala, to bol povel, že musím prebehnúť do zakristie. Cvak. A už som bol v zakristii. Neprišli ani raz na to. Spolužiaci hovorili, za jakou babou ty chodíš? Ak tam povedz, aké oni mali frajerky, kade mysleli, ja chodím, ja som ticho bol. Jedného spolužiaka som raz zobral, on bol polosírota. Maroš, kde chodíš? Daj pokoj, však toto. Kde ty chodíš? Ty chodíš, to povedz mi, kde. Ale daj slovo, že to nevyzradíš. Nevyzradím. Tak on bol z Oravy, zobral som ho, celú noc sme sa modlili. A potom ráno sme prebehli za oltár a on nevydržal od toho napätia, chcel sa smiať. A vtedy neprišla kostolnička farár odomýka. Ja som mu zozadu držal tam ruku, aby sa nesmial. Hej. A on to zažil so mnou. A ja som sa naučil celú noc modliť. Hej. To znamená, keď niečo vážne v našom živote, ty sa neporozprávaš s najmúdrejším a najsilnejším, tak si čuťo. Hej, tak ty potrebuješ vedieť, nie? Modlitba nemá byť vykričník. To pyšní ľudia dávajú vykričník. Uvidíš, Bože, keď nie, tá uvidíš, čo ja. Pyšný. Ani bodka sa nedáva. To je oznamujem. Zajtra idem do Kanady. Jak vieš, že zajtra bude žiť? A čo tam má byť? Otáznik? Chceš to ty, môj Bože, alebo moja mužská picha? Ak to chceš ty, pusti most. Ak to len moja mužská picha, daj most. Daj prekážku. A babi, keď to počuli, hej, daj mu, Bože, ale železo, betón, ostatné preleze. Za to som taký dobitý, mi povedali, za to, hej. Dá, alebo potom daj čiarku. Ja to, Ježišu, chcem tak, čiarka, ale uprav to, jak to chceš ty. Čiže dávame otázniky a čiarky. A vtedy si ťa vedie Duch Svätý krásne. Takže vás priviedol aj sem. Hej, a teraz si zoberte, jak to bolo. Ja som vlastne šiel do seminára a ja pár dní v seminári a kamarát, ktorého som predtým nepoznal, nikdy som si nevyberal, nikdy spolubývajúcich ani na vysokej škole, modlil som sa vždy cez prázdniny za tých, koho budem bývať. A na vysokej škole v Nitre napríklad dostal som na izbu, 5 sme boli a ešte 2 sme na čierno vzali. Hej, vždycky sme tak brali na čierno, hej, lebo nemali jak. Hej, a sme na zemi striedali sme sa. Tak fajné to bolo a 2 sa dali pokrstiť napríklad z nich. Hej, na vysokej škole. Hej. A teraz si zoberte, že vlastne tak som sa aj modlil, do seminára som sa dostal a ten, čo som bol s ním, hovorí, Maroš, čo ti je? Prečo? Teba dá čo trápi. Môžem ti pomôcť? A chceš mi pomôcť? Hej. Tak poďme sa modliť. A kde? Do kapličky. Do kapličky? No, jak dlho? Celú noc. Celú noc? Celú noc? Modlili sme sa celú noc. Ráno oči, jak propambutan. Hej, tak orangutan, také spuchnuté. Hej. A teraz si zoberte, a čo teraz? Ideme za biskupom. Za biskupom a ja? Hej. A čo budem ja robiť? Len stoj pri mne. A teraz sme prišli a pán biskup Tondra, to bol špičkový biskup. Bože, to bol asi jediný človek, ktorý mi rozumel na celej zeme guli. A on, čo chlapci? A ja z ulice, chlapík, čo žlté topánky, príde hej do toho. A žlté topánky len preto, lebo boli lacné. To boli z týchto. Máme som povedal, vieš čo, máme asi treba topánky, ale v partiovke som videl, to také žlté, to sú škaredé, to nevadí, máme, ale sú lacné. Hej, nemali sme veľa peňazí, preto žlté. Taká okrova, neboli celkom jak kakadu, ale také okrovo, hej, žlté. Hej. Nás biskup ma chytil, neskorší, to bol biskup Sečka, on bol predtým, hej, vicerektor. Poď sem, čo to má za topánky? Čo to má za... Čo? Jaké topánky? Čo si do keľu? Nie je problém v farbe topánky, ale problém v peniazoch. Nechcel som zaťažiť, sme chudobní, ale nerozumel tomu. Si myslím, dobre, mami, zavolal som, musíme mať čierne topánky. No vidíš, synu, ja som vedela, že to nie tak. Vedľa tých žltých v partiovke som si všimol, boli také čierne platené, te budú lacné, tieto mi máme kúp. A
tak mi mama kúpila tie lacné, čierne som mal pred biskupom, hej, a také tenisky von. No a potom sa stalo to, hej, že jak sme sa modlili celú noc ráno, a čo chlapci? Ja, tak jak ma počujete, ja som nevedel tie pravidlá, ja som nevedel, že farár si nepýta faru. Bol slovec pár dní v seminári a hovorím, pán biskup, no, nedali by ste mi faru? A biskup, tak sa začal smiať, dvoch naivky ma tam. Sadajte, chlapci, sadli sme. A jakú faru chceš, Maroš? V Žakovciach. Tam je fara? Áno, on bol nový biskup, takže on nemal taký prehľad ešte. Je tam fara excurrendo z Vrbova, spravovaná fara z Vrbova ju spravuje. Hej. A čo chceš urobiť? Tak pre núznych trpiacich a toto popočúval, poď sadaj do auta, ideme tam. Ale ja mám teraz školu. Povedz, že ideš s biskupom. Teraz cez vyučovanie, hej. Biskup zobral BMWčko, hej, BMWčko, tú starú 105-ku mal kúpenú. Biskup Tondr bol taký strašne skromný, perfektný biskup. 105-ku mal auto z bazáru kúpenú, dajakú bielu. Hej, teraz ja som sadol dopredu, ten spolužiak dozadu. Prišli sme ku farárovi do Vrbova, ktorý spravoval Žakovce. Farár, keď videl, že biskup šoferuje, tak vedľa čakal, že aspoň kardinál vystúpil. Taký sklamaný, keď som ja vystúpil. A potom nás zobral, tu sme na kopci stáli, kde je tá budova pre telesne postihnutých. A biskup pozerá. Vošli sme tu dnu do tej budovy, strecha bola zalomená strecha, pršalo tu. Všade pršalo, jedna jediná izba, ktorá nepršala, bola vedľa tam. Všade inde pršalo. Ani dlažba nebola na chodbách nikde nebola dlažba, to boli len pieskovcové kamene s vodou napité. Meter vody, patkane, myši, rozbehli sa. Toto areál. Tá budova, čo tu teraz sme. Hej, a teraz biskup sa zlákol, pozerá, vyšli sme vonku a zhora sme sa kúkali na tú budovu. Hovorí, Marian, túto budovu chceš? Áno. Ale toto, čo vidíme, áno. Krútil hlavou, ale ja ti nemôžem dať teraz peniaze. Po revolúcii, vieš, opravujeme kostoly, opravujeme kláštory a nemám na toto peniaze, vás nepýtam peniaze. Ne? A čo chceš vlastne odo mňa? Požehnanie. Hej, požehnanie? Áno. To ti môžem dať. Mohli by ste mi dať písomne? A teraz poďte, chlapci, ak ty rozumieš požehnanie, prečítajte si prvý žalm. A čo tam je? Ja ako strom zasadený pri vode, jeho listie stále zelené, prináša ovocie v pravý čas, darí sa mu všetko, čo podniká. Prečo? Má požehnanie Bože. Čo to je, pán biskup? Kráča s ním Boh. Biskup je hlavný sudca, hlavný liturg, zástupca Ježiša Krista v dieceze. Ak plním voľu biskupa okrem hriechu, ja mám istotu, že plním Božiu voľu. Vy takú istotu nemáte. Dobre, hej. Ale raz mi povedal, poď sem, chlapče, dovolím ti chodiť aj cez víkendy tu, vážne, zo seminára. Dovolím ti, ale budem ti dve veci kontrolovať. Ktoré? Duchovnosť, myslím, to je ľahké, lebo sa rád modlím. A druhé, ticho som bol, nepovedal nič, prospech. Prospech, ja som starý trojkár, čo všetko som pretrojkoval, hej. Keď sme boli na gymnáziu, tak vždycky s humorom hovorili, že keď spolužiačka povedala hoci ktoré dievča, že nič neviem, to je 1 minus. A keď ja som povedal, teda čo viem, to je 4 plus. Hej. No a si myslím, pretrojkujem aj teológiu. Biskup mi kúkal na známky, ja od strachu pred biskupom na samé jednotky som skončil. Hej, že vlastne zo skúšok všetkých som mal jedničky, započty mi nekontroloval, tie som kašľal, to plávali len tak, ale zo všetkých skúšok sa ma na konci pýtali, či nechcem ísť študovať do Ríma. Ne, kde chceš ísť? Ja som si nevybral kariéru nahor, ja som si vybral kariéru nadol. Hej, toto som si vybral. Hej, no a biskup ticho boli, hej, všetko to, a teraz u nás to je tak, že keď bohoslovci zjedia polievku, v spišskej diecéze to tak, a tam je obálka s jakou farnosťou, kde do jakej farnosti ideš. Tak som si nedopálil nikdy tak jazyk z polievku, jak tak rýchlo som jedol. A ten riaditeľ biskupského téma mal strašne rád. Pán Kľúčar. Ten mňa mal tak rád. Jak som cigánom vozil drevo a som mal skrytú túto nakladiak tam, ja špinavý od oleja v seminári. Poď sem, chlapče, ak ťa dobijú, poď sem, tu si umí ruky. Taký perfektný bol. A on tam bol s biskupom, sedeli pri tom obede, jak sme jedli. A ten do mňa riaditeľ biskupského štúchal, ten pán Kľúčar, perfektný bol. Marian, čo keď tej obálke máš napísané, že ideš na Oravu? Tak pôjdem na Oravu. No a čo robíš prvé, keď prídeš na faru na Oravu? Zmerám, koľko je to kilometrov do Žakovec. Oni vybuch smiechu aj s biskupom. A naraz otvoril som obálku a ja Žakovce a Vrbov. Dali ma Žakovce a Vrbov. Bol tu pán farár nejaký a mňa dali za kaplána Vrbov a Žakovce zároveň.
Hej. Potom tam došlo k nejakému nedorozumeniu. Nažalovali na mňa, na pána farára, čo hovorili ľudia. Prišiel biskup to riešiť a pýtal sa: Marián, jak to bolo? Hovorím: dovoľte mi, pán biskup, aby som dodržal svoje slovo. Aké? Ja som dal svojmu farárovi sľub, že všetko, čo si navaríme, tu si sami dvaja zjeme. Po chlapsky. Ale on na teba to povedal. A on to povedal, hej. A veriaci to a to. To je jedno. Dovoľte mi, aby som splnil svoj sľub. Biskup sa tak usmial, taký dobrácky úsmev: Marián, ideš za farára do Žakovec. Neriešil už ostatné. Bo našpinili na mňa, medzi nami povedané. Mal som šmak to vrátiť, ale dobre, tak nevadí. Pán Ježiš išiel tiež, nemal čistý register, keď išiel hore. Medzi Lotroho započítali. No tak budem bez registra čistého. No a hej. Do Žakovec ma preto dali, lebo ja, keď som nastúpil do seminára, tak som si pýtal od biskupa, či by mi nedal faru. Áno, to som pochopila, ale že ja prečo vás to sem tak ťahalo, tie Žakovce? No to poviem. My sme opravovali chudobné farnosti v kostoli. Tu nemal kto zaplatiť, lebo tu ani farár nebol. Ja som to opravoval ten kostol, ani som netušil, že tu budem farárom. Z toho kostola som zbadal túto budovu a vyšiel som pozrieť do nej, zalomená strecha. Tu nebol potok, jak je teraz. To bolo kľukaté v bahne, všetko bahne, zabahnené. Za komunizmu tu bola sypka, potom už ani sypku nepoužívali, to bola narušená statika, všetko už vyradená budova. Hej. Ten statik, ktorý urobil rozbor toho, tak dal statický posudok a hovorí, že základy sú na 4 až 5. Hej, čiže potom dal na 4 dajaké múry, potom dajaké strecha na 5, hej, a také oznamkoval 1 až 5. A prišiel profesor Boržík, si pamätám, on nás učil filozofiu, a on hovorí: Marián, čo sa chytáte? Veď to je na 4 až na 5. Keby 5, už musíme len zbúrať. A pán profesor, medzi 4 a 5 je pomlčka. Tak sa chytám. Ja nemám istoty, ja mám len nádej. Hej? Dobre. Ja mám na Mosti v kamenolome. Vážne som sa tešil, že dačo vybaví. A čo si myslím, kamene vybaví? Nie. 10 kg dynamitu a zadarmo to. A vybuchne. Prídem to ja odstreliť. Hej? Ale prišli z Vikartovec a povedali: poďte ku nám, pán farár, do Vikartovec. Celá dedina sme veriaca, my vám postavíme, čo chcete. Nie, prečo nie? Ja som dostal požehnanie na Žakovce, nie na Vikartovce. Tam, kde mi pán Boh povie, keď povedal pán Ježiš: hoďte z siete správa, Peter mohol povedať: zľava je lepšie, alebo to je jedno. Správa hodil. Rozumiete, čo hovorím? Ano. Keď poslúcháš presne to, čo ti Boh povie, vtedy máš požehnanie. Z toho praktického hľadiska jedno, či siete tu alebo tu, ale z Božieho není to jedno. Hej. Ja som požehnanie dostal na Žakovce. Sme tu spali na zemi, suchý chleba, škvárky, nemali sme čo jesť, nekrvácali ďasna, oči, vlasy vypadali, si myslím, do keľu. Ja nevidím dobre, nemám, výživa základná chybala. Suchý chleba, škvárky, ale keď ja od nich odídem, budem teoretik. Tak jednoducho, chlapca som mal jedného z polepšovne a druhého z basy pre mladistvých. Tam sme spali v tej miestnosti. To mali pomocníkov nejakých. 2. Hej, a spovali sme zobrali ešte vrecia, čo boli na zemiaky, také staré, tie jutové. Nemali sme, že spacáky, jak dneska. To boli naše spacáky. Vy ste nemali faru? To nebola fara. Hej, nebolo nič. To už nebolo vlastne nič. Bývali tu dvaja takí v tej izbách, také mali prispôsobenie, potom oni odišli, ale tu stále pretekala voda, napríklad tu mali hrnce, to pretekala voda. Keď pršalo, to išla voda. Hej. Toto. No, neviem, od ktorého roku, od 70. či ak odišiel farár. Ale vtedy to chatralo vlastne. To. Ja už potom komunisti ani na sypku to nedali, bo staticky narušená. Hej. Na farára sa toho chytil. Hej. No tak ja ako v naivite, hej, to nebola moja chytrosť, alebo tak naivita, hej, že ja som nevedel, že farár si nepýta faru. To bolo normálne, nie? Sa opýtať biskupa, či mi nedá faru. A biskup videl, že má naivky pred sebou. Perfektný biskup bol. Perfektný biskup. Potom, jak som sa stal farárom, jak už sme tu boli a biskup mi hovorí: Marián, chcel by som ku tebe prísť na odpust. Čože? Čo, ty máš problém? Nie, príďte. Som si dokeľu, veď my nemáme ani poháre, ani taniere, nemáme nič. Hej, my sme mali tu na 2 desky, také fôšne, tam podložené boli s tehlami. Aj z tých z pekárnika sme také začmudené tehly. Tu 1 doska, dlhá doska, hej, a z dosiek sme mali stôl.
A teraz si myslím, do keľu príde biskup. Požičal som si z dediny. Hej. Dali nám plachty, čo majú postelné, hej. Potom taniere sme si pribori. Hej. Chlapi sa šaleli, cesne predtým zlamali nožku na stole. Mne nepovedali, hej. Prišiel biskup, podkopol nožku, všetko spadlo. Biskup sa začal smiať, taká hamba, teraz sme dvíhali všetko a chlapi hovorí, keby častejšie biskup chodil, si myslím, že by taký nábožný. Nie, ale dobrý obed bol. A biskup bol perfektný. On potom sa ma pýtal, že či nechcem kaplana. Kaplana? Pán biskup, ja som najmenšia farnosť na Spiši. A tak nechceš? Chcem. Ako ho chceš? Som povedal meno, dám ti ho, počkajte. Na čo? Ja sa ho opýtam. Nemusíš sa ho opýtať, ja ti ho dám. Pán biskup, ja tu nechcem kňaza bez srdca. Chcem taký, čo tu chce byť. Dobre, Marian. Hej, jak boli tí kňazi, každý vydržal len chvíľku. Hej, podchádzali všetko, hop. Toľkokrát som si myslel, to je môj nástupca, zastupca. Ne. Už som starý. A teraz odpusť Ježišu, tak sa modlím. Ja som jak svätý Tomáš. Ja by som sa tak rád už dotkol svojho nástupcu. Ježišu, dovol mi, aby som sa ho dotkol. Veď stále sa nevysomári nikto. Ja mu ešte ukážem, kde je elektrika, kde je plyn, kde je kanál. Veď to nikto nebude vedieť. Je taká spleť. Hej. No tak, ak je Božie dielo, pôjde to. Od ktorého roku vlastne ste tu? No, v 90. som spadol, 1990. Hneď ten rok som išiel aj do seminára. Hej, nastúpil. A biskup, jak som s ním pár dní potom rozprával, bol pán vikár, my sme ho volali Ujo Jančo, Rožňavský. To bol pán farár Ľudovský, to bol perfektný kňaz. On bol zavretý v base, hovorí, som bol najvzácnejší. Prečo? Všetci boli biskupy, kňazi, ja som bol bohoslovec. Hej, on bol v base, najvzácnejší, jeho mal biskup Tondra veľmi rád. Ale my sme ho volali Ujo Jančo, hej, zo Starej Vody. Hej, zo Švedlári, tak. Švedlári tam mal faru. Chodil ku nám, a kto vedel, že on bude vikár. Hej, tak jak sa stal vikárom, prišiel do seminára. A teraz my sme volali Ujo Janča, naraz vikára mám proste, excelencia Mároš, jak ti jednu fúknem, nerob si srandy so mňa, hej. A hovorí, čo by si potreboval? Protekciu, jakú? Prihovorte sa u biskupa za nás. Prihovorí Marian. Hej. A biskup povedal, dal mi písomne, áno, dovolujem, aby sa rozšíril inštitút aj spišskej diecéze. A ja hneď na druhý deň za biskupom, pán biskup, vraj ste dovolili, no hej, ale nie hneď. A ste to povedali vikárovi, no hneď, hej, no hneď. Ja dovolil mi. No a tým pádom my sme mohli nastúpiť. Ten, čo bol ako so mnou na izbe, Štefan Podolinský bol kňaz, ktorého zatvárali a bol niekoľkokrát zavretý a vyšetrovali. A ten, čo bol so mnou na izbe, ten 30-krát eštebáciu možno vyšetrovali. Hej. A on bol v inštitúte Krista veľkňaza. On založil. Nekufa je zakladateľ, ale oni mali charizmu poklonu. Hej. Mne, keď neskôr dal biskup, napíšeš stanovy, hovorím, ale ja neviem stanovy. Tak sa nauč. Jak sa mám? Nauč sa to, Marian. No a my sme potom, ja som napísal stanovy, jedna aj pred svetom, aj potom pred štátom, obidva. A tam sme doplnili, okrem kláňania sa, tak sme dali ešte, prvá je tá, bolo kontemplácia, potom bola misína, potom bola charitatívna a nakoniec to bola pasionistická. Pasionistická, čiže trpíš, keď sa modlíš za cirkev, robíš veľa. Keď pracuješ pre cirkev, robíš veľa, keď sa ešte aj modlíš viac a keď trpíš, robíš všetko. Čiže tak pasionistická. Čiže máme 4 tie ďalšie. No a biskup ako požiadal, že by ja som napísal tedy stanovy, no tak som napísal. Nemal mi to kto zrevidovať v celej diecéze. Dozvedel sa pán arcibiskup Grauner z Olomouckej, povedal, príď Marian ku mne, môj právnik ti to pozrie. A ja som mu to dal a hovorím, páter, ja sa len pýtam, či sme ešte v cirkvi, či už som nevytvoril nejakú sektu. Nie, ste v cirkvi, vidno, že to písal amatér, ale hej, dobre je to. Hej. On to tak upravil, kuštík dal, očesal a tak. Takže takto to bolo. No a ten, čo bol Štefan Podolinský, a ten hovoríte náhody, nie, prozreteľnosť Božia. Ten, čo bol so mnou na izbe, hovorí, poď ku nám do inštitútu. Čo, ja tak nie som asi to, ja neviem. Poď, lepšie sa ti prejde, keď pôjdeme ako organizácia, nepôjdeš sám. Kúkam čo? My sme nový inštitút, chodničky sa vyšlapávajú, poď. Hej, tak je to. Hej. No tak som išiel do toho inštitútu, hneď ma predstavený dal za šéfa spišskej diecéze. Prišli Nemci, teraz videli, jak my tu spíme na zemi, kde kade. Hovorí, kúpime vám auto. Hovorím, auto? Pre mňa? Hej.
tak kúpte auto, čo bude pre nás, pre chlapcov. Ako? A vy ju staršiu kúpte a to lepšie. Nepotrebujeme auto pre seba. Hej. A kúpili tí Nemci a koľko vás je? Si myslím, do keľu. Ja som sám, bol v spišskej diecéze. Koľko vás tu je? S pomocníkmi kolo 100. Neklamal som, lebo tých pomocníkov bolo 99 a ja som bol sám z inštitútu. Hej, a oni potom na niekoľkokrát nám pomohli Nemci. Hej, videli, jak spíme, jak všetko to. A tak sa stará, keby ste videli, však to by ste neverili. Hej. Cement sme dostali, tehly sme dostali, zo Spišského Podhradia brali tehly, hej, chlapci. Ja som nemal čas, išiel kamión tam. A hovorí, farár, jak sa vrátili, no. My sme ho zdržiavali, o 2 palety sme viac naplnili. Ešte raz? Takže vy ste ukradli. Joj, farár, sme mysleli, že ti urobíme radosť. Ohromná radosť. Hej, ohromná radosť. Do mne poškrného srdca Panny Márie z nakradnutých tehán. A hovorí, ja som dvihol telefón. Čo robíš, farár? No musíme vrátiť. Hovorí, joj, farár, keby sme vedeli, tak ti to nepovieme ešte lepšie. Hej. A o tom ten šofér hovorí, a to chcete vrátiť naspäť? Vy ste normálni? Počkať. Tak vy všetci ste normálni a ja som nenormálny, keď som žiť čestne. Dobre, tak som nenormálny, ale som šéf, bude tak, jak ja poviem. Vracame naspäť, 2 palety naložiť. Chlapci hundrali, naložili. Ja som nemal tak času, som volal tomu riaditeľovi, prepáčte, viete, strašne sa hanbím. A čo, pán farár? Neviem, jak vám to povedať. Poďte spokojne, ukradli sme vám 2 palety tehalonku. Čo? Vy? Ja nie, ale moji chlapci. Oni boli naučení na ulici. Odpustite nám to. Je mi to ľúto, vrácam to čestne naspäť. A šofér povedal, a kto to zaplatí? Vy určite nie, ja zaplatím. Vy zaplatíte na prázdnu cestu? To je na prázdno? Čo nám očistí svedomie, to je na prázdno? To nie je na prázdno. Hej. A vrátil som, teraz takto tu bol, ja neviem kto, a naraz kamión ale dymil, preplnený, ešte neviem koľko. To čo je? Pán riaditeľ vám zadarmo posiela. Ten, čo ste mu vrátili? Ten, čo sme mu vrátili, tak on dal ešte doložiť doplna, ale to ledva išiel ten kamión. Nohy do X, hej, čiže také mali. No a teraz jeden zase prišiel, hovorí, že pán farár, vraj ste dostali z Lhotovca klince. Áno, dostali sme karisieti a klince zadarmo nám dovezli. Hej. Tak nemohli by ste nám dať dačo klincov? Hovorím, prečo? Na Orave stávame kostol. Čo, jak vy viete, že máme klince? Tá vieme. Tu máte kľúč, zoberte si. Koľko? Jako koľko myslíte? A tak aj my, aj vy potrebujete, tak ako či budujem cirkev v Žakovciach, v Afrike alebo na Orave, to je jedno, zoberte si. Zobrali a za chvíľu volajú, pán farár, áno, príďte si po vápno. Čo? Na Oravu, dáme vám zadarmo. Hej, veľké nakladné auto, s Tatrovkou išiel tam. Oni vám zadarmo dajú vápno, hej. Zadarmo? Hej, zadarmo vápno. Daj vám zadarmo doviezem. Vidíte? Taký je Boh. Hej, panely sme dávali prvé úplne zadarmo, druhé sme dávali, na druhé poschodie sme DPH zaplatili. A to posledné, v novembri, 20. novembra volali z ministerstva, že zvyšili im nejaké kapitálové prostriedky a že nám chcú dať vtedy v korunách ohromný peňaz, 900 000. Myslím, čo je? Hej, ale pán farár, do 20. decembra musia byť zúčtované. Hej, chcete? Jasne, ja hovorím, chlapci, keby sme mali aj splachnuté peniaze, to musí byť. Hneď prišla veľká metelica, hej, to bola metelica, zimy boli obrovské. My sme jeden celý mesiac, deň a noc sme odlievali tie balkóny tak, jak na Sibíri v Rusku, bo takí títo, čo nám pomáhali. Nebojte sa, pán farár, my v horších podmienkach. Dali sme plachty a museli sme vyhrievať s plynom. Keby som dostal cez leto peniaze, 4-krát viac urobím. Tak jasne. No ale to bola skúška, či dôverujeme Bohu. My sme presne aj zúčtovali, aj sme položili, krúcili hlavami, jak sme stihli, ale sme deň aj noc išli. Jedna partia, vtedy betonuje jedna, teraz to, hej, a hop. Brat mi veľa pomáhal, starší, on že tak organizoval tú stavbu, parádne, to bolo dobre. Hej, čiže tak sme šli, hej, že keď som tu hovoril, prišiel taký ujko, on bol v Čenstochove, vrátil sa taký starší pán, hovorí, Mariánko, si myslím, skáde ma on pozná, koľko potrebuješ cementu? Si myslím, ujo, čo vy viete, hej, taká jama veľká. Koľko? Ujo. No povedz smelo. Hovorím, vagón? Vagón? Som myslel, že som veľa povedal. Vagón, to ti nestačí. Kúkam, tak 2 vagóny. Ani 2 vagóny, tak 3. No neviem, či s 3, tak 4.
On 4 vagóny vybavil cementu. Keď sme šli do cementárky a keď sa riaditeľ pýta, koľko by ste potrebovali vagónov toho cementu. Ja som hlava dolu, len tak som. A ten ujo hovorí, 4 vagóny, pán riaditeľ, 4 vagóny. Som myslel, že ho vyklbí zo stoličky. 4 vagóny, hej. On tie 4 vagóny dal. A potom prišiel ten ujo ľuda a rozpráva. Hovorím, ujo ľuda, poďte sem. Koľko to tak je v jednom vagóne? V jednom vagóne, Mariánko, je 100 metrákov. Tušil som to. A čo si tušil? A pán ujo ľudo, v jednom vagóne není 100 metrákov. A koľko? 500 metrákov. Čože? 500 metrákov, hej, 550 tón. Hej, to sú 4 tie cibule cementu, hej. O, pozera. Naozaj, ja som nevedel, idem za riaditeľ. Nechodte za nikým, pán Boh využil aj vašu nevedomosť. Ja som nevedel, odkiaľ máte odvahu. A čiže po vašom preložíme 4x5, vy ste nám 20 vagónov vybavili. Jo, Mariánko, to mi nehovor. A tak nám pomáhali, keby som išiel rad porad, koľko ľudí neznámych, hej, kobylu nám podarovali. Takú starú kobylu Gabiku, hej, 24-ročná kobyla, no tak keď u konia na sobice V×4. No tak 96-ročná babička, hej, čuchtáva. Čo sa rehotali všetci, že po peši sme prišli s nej. V Toporca som zaopatroval starého pána inžiniera Bornamisu a on jak zomeral, povedal, Gabika budze vaša. A si myslím, no tak povedal, zomrel, ale jeho brat prišiel, Štefan Bornamis, nie, môj brat to kázal, je to vaše. Vážne? Peši sme prišli z Toporca, čuchtala nohami, tu sa rehotali koniari. Naraz nehali sme ju vonku, sme nemali tie stajne, to sme až neskôr postavili, len také na plech, na 4 kolíky, to buchalo v noci, pršalo. Ráno zivnem vonku, kam? Dobre vidím, nemám vypýtať človeče, ja vidím 2 kone, koľko vidíte? 2. Ona porodila cez noc a my sme nevedeli, že je žrebná. Porodila 2 žrebeta. Prinesla 2 žrebe, to ti už koniari nervózne. Jak prinesla 3, pán farár, jak to robíte s tými koňami? To musíte znať s koňami. Čo ja som vedel. Potom nám donesli prasnicu, to je 11 prasat, vrhla hneď. Potom nám donesli krávu, tá na polovicu vemena nedojila, mala chore vemena. Hej, tie struky nedalo sa dotknúť, to kopala hneď. To ale nič urobíme ako kovbojke. Jak farár? Zaviažte prednú nohu, dobre, dvihnite ostrop. Dvihli sme jednu na 3 nohách, ešte kopala. Vydvihli sme druhú nohu na 2 nohách, ustala jak baletka, už nemohla kopnúť, bo by spadla. Podojili sme, 2 prinesla. Prišiel veterinár, hovorí, pán farár, zo 100 kráv 1 2, akurát u vás na fare. No, hovorím, a suseda mala husy, hej. Jej 8 husí zmizli. Hej, líšky pobrali, hej. A nám tu kačky tu sadli, divé kačky, hej, a tu na hejku tomu. Videli, hej. A teraz ona hovorí, pán farár, jak to je? Mne pobrali líšky a vám tu prileteli. To je to požehnanie Božie. Hej. Kráča s ním Boh. To je požehnanie Božie. Darí sa mu všetko, čo podniká, ako strom zasadený pri vode, listie stále zelené, prináša ovocie v pravý čas. Kráča s ním Boh. A ja by som mohol do rána hovoriť, bo do rána, čo, jak máme, hej, jak sme prišli ku týmto, jak stávame, jak toto, hej, to by ste ako neuverili. Prišiel bagrista, bo to tí kopali nám, vyše mesiaca kopali jamu. Teraz vytriskla voda, hej, teraz čo, chlapi nadávali? Nenadávajte. Veď to môžeme dať miesto splachovania. Čo? Hej, no tak máme vodu tu, hej. A teraz kopali, a teraz ti to hovoria, na konci tá inžinierka hovorí, no, pán farár, tak ako to bude stať asi 700 až 800 tisíc na koruny. Hovorím, ale ja nemám peniaze. Vy ste nás oklamali? Nie. Neoklamal. Vrátime vám, ale neviem kedy. A jak to vrátite? Neviem. Ak je to dielo Božie, peniaze budú. Hej. Tak zo 780 sme sa zjednali na nejakých neviem koľko tisíc. To prakticky len za naftu. A ten bagrista, keď ma videl v Poprade, to nie, že tak mi hrozil s pesťou, mi hrozil z tej strany, ale zo srandy len samozrejme. Ja donesol potom 200-litrový súd nafty. Tu máte, pán farár. Skade to máte. Nepýtajte sa. Jak nepýtajte sa? Nepýtajte sa. Ja keď neviem, skade ten súd je, ja ho nezoberiem. Prečo? Jak je ukradnutý, ja ho nechcem. No ukradol som.
Nechcem. A prečo nechcete? Strátil by som požehnanie. Hovorím, ja požehnanie Bože viac, ďakujem vám, že ste štedri a štedri ste a potrebujeme naftu a za takú cenu ne, aby som urážil Pána Boha. Ne. Nevzal som. Jaká bola odpoveď z neba? Z Oktánu, predtým to ináč volali, jak sa to volá, naftoprojekt, či neviem, jak to volali, z Kežmarku, celú cisternu a niekoľkokrát nám dali nafty. Viete, keby som zobral vtedy tehly alebo naftu, 7. Boží príkaz môžem škrtnúť. A tak chlapi jasne videli, oni videli, že farár mohol a nevzal. Prečo? Aby nestrátil požehnanie Božie. Hovorím, požehnanie Božie, chlapci, to je to, čo sa farár najviac cenia. Čo to je? Keby som bol celkom hore na vrchole slávy a bez požehnania Božieho nechcem. A keby celkom dolu zavretý v base, to ešte môže byť, ale s požehnaním chcem. Požehnanie Bože, to je to, čo si najviac cením. To je to, čo si najviac cením. No tak vidíte, že tak by som mohol tu hovoriť všelijaké veci. Spomínali ste v podstate, že to tu bolo katastrofálne. Teraz čo všetko sa tu vlastne nachádza a pre koho je to určené? Tak treba najprv povedať, lebo to, čo nám zavidia, alebo čo zvonku kričia, tak hovorím, farár Kufa nepodniká, ale hospodári, a to je rozdiel. Podnikanie ide za účelom zisku. Hospodárím za účelom toho, aby som týchto ľudí uživil. Jak som povedal, jak ma obvinujú, že čo všetko mám, tak som povedal, keď mi ukážu môj dom, môj byt, moju chatu, moje auto, moju motorku, môj dom, môžete si ho zobrať. Nemám nič z toho. Nič z toho nemám. Nemám nič. Od štátu som nevzal nič, od VUCčky nič, od kraja, od okresu, ani od občianskeho združenia, ani od cirkvi za sociálnu prácu. Nič. A potom kričali, tak žijete tu na úkor tých ľudí, to by som si vyprosil. Celý môj plat a celý môj dochodok ide na nich. Vidíte, jak Pán Boh žehná? To je to požehnanie Božie. Biskup mi vtedy povedal, ešte keď tu bol prvý raz pozrieť, hovorí, Marián, napíš mi tvoju predstavu. V tom 90. roku. Ja som napísal takú brožúrku, si myslím, aj takto biskup nebude čítať. On až na Vianoce mal čas, tu už v začiatku sme prišli do seminára v septembri, on na Vianoce mal čas. Preštudoval som si to, Marián, celé súhlasím s tým, je to dobre. Toto môžeš robiť. A tak v 91. nám dal až ten štempel, ale povolenie už skôr. Že o 90. roku. Čiže vlastne teraz môžem povedať 25 rokov. 35. Od 90. 35 rokov. Kto sa tu všetko nachádza? No tak nerad používam to slovo bezdomovci. Sú tu chlapci, bezdomovci. V začiatku, keby ste videli, čo sme tu mali, jak prezident Havel dal amnestiu, ja som mal dojem, že celá Ilava a Leopoldov, že tu prišla. Že vy tu nemáte len zo Spíša ľudí, vy tu máte z celého Slovenska. V začiatku ešte to kňazi nerobili, tak to bolo, tu bol nával taký nátresk. To keď prišli tí kriminálnici, to ten roh, keby ste oškrabali aj tú pilier, tak plno krvi. Tu bola taká bitka, tam boli dvere a to boli zamurované. To, hovorím, tie bitky boli, katolícka cirkev je všeobecná, tak my sme mali katolícke bitky, jednotné všeobecné. Všetci to boli bitky na jednom kúse bitky, ale bitky na bitky. Minule sa ma nuncius spýtal, že aj jakých máme, že tak máme aj vrahov. Koľkých? No 6 ľudí napríklad zavražil. Koľkých? 6. A ja som šiel do basy pre ňoho a pustili mi ho hneď. Ja som myslel, že ho pustia až po čase. 25 rokov dostal basy a 24 som sa prihovoril za ňo. A prečo by sme ho mali pustiť, pán farár? Tak dávame mu väčšiu šancu, má väčšiu zodpovednosť. Čo to je? Mohli by ste vysvetliť? Áno. Keď ho teraz pustíme, dlhuje našej spoločnosti dačo. Jak ho o rok pustíte, tak vlastne on si odsedel, nemá čo dlhovať. Tak to dlhuje. A to znamená, keď dačo urobí dvakrát väčší trest, mu dajte. To je dobre, pán farár, dobre. Pustili mi ho, ja som šiel do Bratislavy a sestričke hovorí, mali ste prísť sám, ale ste dvaja, je problém? Nie, môžete spať. A on potom išiel na záchod a hovorí, čo to je za jeden? Tak z basy ho pustili. A kedy? Dneska. Čo urobil? 6 žien zavražil. Kto bude s tým spať, pán farár? Ja. A keď vás zareže, som pripravený. Jak pionier. Keď ste milosti posvedzujúce, tak ste vždy pripravení. Pán farár, keď vás zareže, až som pripravený. Však krás stačí, tak zomrem. No a musí takto prvý s ním spať. A prečo vy? A prečo nie ja? Oni ráno 4:45 buchali. Pán farár! Hovorili, áno. Nič sme nespali.
No, takže vidíte, že takto to bolo. Hej. A takých sme mali. A bitky, keď boli bitky, to keby ste videli tie masákre, hore, dolu, to keby som vám rozprával, jak tyčky, nože, mačety, hej, to oni mali z basy. Brat prišiel ráno, môj brat, on prichádza, dodnes mi pomáha, tak on iba dvihol vankuše a spod vankušov tie nože, mačety pozbieral. Všetko, čo mali v base. To keby ste videli, aké bitky, masákre, som pýtal Nuncius, že taká z najväčších bitek, 30 ľudí naraz. Čo? Toľko. A to len taký dôvod? No keď vám poviem dôvod, neuveríte, žena. Dôvod. Hej, pobili sa o dievča, hej, a to ten zavolal tú partiu, a to ten tú partiu, a už išla bitka. Hej, vidíte, ženy, čo to je? Hej, a teraz si zoberte. Hadie pleme. No, tak to som nepovedal, bo to by patrilo aj na Pannu Máriu, a to mám veľmi rád. Hej, takže viete, taká vec je, že čo sa stalo, no tak ja som pil mlieko, a hovorím, čo to taký pleskot? Čo to, nejaký film púšťajú? Čo to? Nie, farár, to je realita. Dievčatá, hovorím, jak realita? Bijú sa. Kto? Chlapi. Puste ma. Nie, farár, zabijú ťa. Dievčatá s plačom. Nie, puste ma tam. A si myslím, bože môj, čo by urobil môj otec? Čo by zrobil môj otec? Hej, otec bol taký ostrý, čo mama 2 hodiny vysvetľovala, otec za 2 sekundy vysvetlil. Hej, čo by robil? Ja som takedy chodil na karate. Nevedel som ani, že 13 rokov som nevedel, že budem farárom. Hej, no to jasne, nemôžeš dať urakenuči, alebo zabiješ dakoho. Hej, no tak otvorená dlaň a iba, jak sa to povie ľudovo po písku. Hej, čo by robil môj otec, ktorý vyskakoval a medzi nich. A teraz kostolník spoza rohu kúkal, hovorí, pán farár, to bolo jediné a správne riešenie. Hej, vy máte šťastie, jaké šťastie? Vás berú všetci za otca, nikto sa vás ani nedotkol. 30 ľudí, 3 by urobili so mňa palacinku, a ne 30. Nikto sa ma nedotkol, ale počúvajte ďalej. Obecenstvo z okien hovorí, farár tomu si dobre priložil, aj tomu to musí ešte viac mal dať, ale tomu si dal zadarmo. Ako zadarmo? Kňazovi, keď povedá, kto zadarmo si vypálil mu? Ešte jak zdykol, keby ma pichnul. Aj tomu si dal zadarmo. Počkaj, ale on vrešťal. On ich rozmraňoval. Ach, myslím, môj Bože, prúser jak mraky. Druhý deň boli rekolekcie. Ja som sedel tak, som sa hlavou opretý. Nevnímal som vôbec biskupa. A pán biskup František ho mňa mal strašne rád. On zbádal iba, prišiel cez prestávku ku mne. Marián, čo? On celkom spredu prišiel dozadu, ja zadu som sedel, mňa nezaujímalo nič. Iba som bol opretý a som rozmýšľal, či vôbec dobre, že som kňaz, keď ja sa bijem a nespravodlivo šťapem tam, tako, čo to, jak to je. Hej. A on tak na rameno mi. Hej, a Marián, čo? Biskup, čo je? Čo ti je? Nič. Povedz mi, čo ti je? Pán biskup, nič. Povedz, som tvoj otec, povedz mi. Hovorím, pán biskup, pripadám si jak vrah. Jak čo? Jak vrah. A prečo? Ktorý z týchto chlapcov sa bije? A ty si sa bil? A prečo? Pán biskup, nevedel som, jak ich zastaviť. Keby som ich nezastavil, oni sa pozabíjajú. To sú vrahovia. Jediný spôsob, ktorý ma otec naučil dať popisku. Toto bolo 3 v 1. Pedagogicko, psychologické, teologické naučenie. Nemôžete povedať, no. Tí vrahovia to by mali srandu z toho, hej. Zastavil som ich, hej, ale mám pocit viny. Prečo? Na ktorí dostali zadarmo. Prečo? Ja som nevedel, kto je kto. Ja som chcel bitku zastaviť. Perfektný biskup. On kúkal na mňa, potom sa usmial. Položil mi znova ruku na rameno. Marián. Nebolo to typicky farárske, tí farári sa dokola smiali, ale buď spokojný, bolo to otcovské. Teba Boh stvoril originál ku nim. A mne tak slzy vyhrkli. Pán biskup, ďakujem. Ja som uvažoval, či neodísť z kňazstva, ale prosím ťa, tam si na tom mieste naozaj. Tam je tvoje mesto. Ani novinára tu na nevolal. Vždycky nechávam, Ježišu, chceš si urobiť reklamu, sprav si ju. Nepotrebujem, ja som starý farár, dôchodca. No, tak až taký starý zase nie ste. No, tak iba keď sa umiem, tak to už... Dobre, vrátim sa ešte teda k tomu, koľko ľudí sa tu nachádza a kto všetko. No, ono to je tak. Na jar, to sú jak lastovičky, uletia von a na jeseň do tých 400, 450, hej, všetkých, keď zoberiem všetkých. Úplne odkazaných je to ponad 200, niečo ponad 200 maličko a tých ďalej odkazaných, lebo v tých domkoch žijú, potom žijú v ďalšej obci, tu máme dievčatá. Hej, no oni cez deň sú tu, pomáhajú
ale na noc idú pre istotu o 2 dediny ďalej, bo by som nestihal krstiť potom, hej, tak na noc idú inde. Hej. Čiže tak dávam. Potom máme tu ešte aj Ukrajincov. 36 sme prijali. Ministrovi som povedal, pán minister, v prvej fáze prídu bohatí. Jak vy to viete od nich? To zaplatí 5 000 eur a nemusí bojovať. Oni potom pijú v Taliansku, majú na džipoch, sú tam. Potom prídu na žigulákoch. A v tej tretej fáze prídu úplne chudobní peši. Tak takých máme. Tých, čo peši prišli z Bachmute, nemajú sa kde vrátiť. Hej, rozbité domy, tam máme na fotkách, majú, hej. Čiže my o tých sa staráme, prijali sme ich. 36, 10 odišlo, už sa zaradili, išli do Nemecka, kus príbuzným, potom do Poľska a 26 máme stále. Že sú tu. Čiže my môžeme to brať aj tak, že 400, máte ako keby 450, prechodný pobyt pre niektorých, hej? Tak, akože... Pre všetkých, lebo trvalý pobyt máme len tam, alebo tam. Hej? Takže my sme všetci na prechodnom pobyte. Hej? Čiže tak by som povedal. Hej? Že ono, tak jak v nemocnici, tu je nemocnica duše. Hej? V nemocnici povedia, ne všetkých vyliečia. Hej, sú ktorí majú rakovinu alebo majú to, hej, ale nevyliečia sa ani tí, keď takto vytrhne infúzie, vypluje tabletku, hej, a klepe lekárovi, čo mu dáva injekciu bolestivú, ale užitočnú. Potom není na vine nemocnica, on je na vine. Tak aj tu sú takí. Hej, príde, odíde. Pred mesiacom nám napríklad odišiel jeden z chlapcov, dneska sa vrátil. Hej. Oni navždy odchádzajú. Hej. Hovorím, farár, odchádzam navždy, to som 4-krát už počul. Hej. A sa vráti nazad. Hej. Čiže no tak ako... Hej, no a našou úlohou je zaradiť týchto ľudí späť do normálneho spôsobu života. Hej, to je našou úlohou. Hej. Ale ktorí sa nedajú zaradiť, on nevie, neprežil by. Z osobitnej školy, hej, keby som také dievčatko pri všetkej úcte, keby som mu nechal týždeň, on je mŕtva. Z detského domova, ona nevie. Hej, keby som tak zobral, máme tu 3 ako zákony, ktoré musí každý, žiaden alkohol, drogy a závislosti, žiaden trestný čin a každý musí pracovať podľa svojich možností. Ten, kto nevládze alebo nemôže, tak od toho sa postaráme, my prebalíme, okúpeme, nakrmíme. A keď len trošku môže pracovať, tak narovnáva klince, škrabe zemiaky, zametá dvor a tak ďalej. Čiže oni majú nejaký režim. To máme všetci, to máme režim. Sme dom so špeciálnym režimom. Keď sme tu prišli, tak sme si všimli, že vlastne fúkali chlapi tu pri tej pani, to prečo vlastne? No, tak to vysvetlím. Keď by som vám dal teraz nohu do sádry, to je blbosť. Blbosť, sádra vás obmedzuje. Ale ak máte zlomenú nohu, sádra nielen obmedzuje, aj lieči. Hej. Čiže, a keď sádru dajú dolu, tak to ešte nie ste zdraví, idete, rehabilitujete. No tak presne tak. Tak to máme tak. Prvý príde ku nám, noha do sádry. Hej. Závažie cez to, hej, čiže červený zoznam. Potom po 3 mesiacoch modrý zoznam, čiže už môžeš ísť zvonku, ale s dozorom. A po 6 mesiacoch teraz môžeš sám. Hej. Čiže rozumiete, tie prvé 3 mesiace noha v sádre, druhé 3 mesiace rehabilitácia a potom jazdíš. Hej, jazdíš. Neznamená, že nohu nemôžeš už zlamať, ale už vieš, aký bude postup. Hej, ktorí hovoria, dajte im úplne slobodu voľne. Nie. Vôbec im nedajte slobodu. Nie. A čo robíte medzi tým? Jak otec, dobrý otec, tak je za synom alebo dcerkou či bicyklovať, nechytí to sedadlo, ale tak je pripravený, že keď za balonci chytí ho. To je náš druh slobody. Hej, kontrolujem, jak ja hneď ho chytím, aby sa nedoráňal. Hej, tu je slobodárka naľavo a napravo je väznica. Obrazne hovorím. V slobodárke môžeš robiť, čo chceš a vo väznici nesmeš robiť nič. My nie sme slobodárka ani väznica. My sme medzi tým. Máme zariadenie, ktoré má určité dopravné predpisy v úvodzovkách. Ak ich odmietaš, tie dopravné predpisy, no tak čo, dám ti 2 litre čaju, nabalím ti jedlo a podľa toho ročného obdobia ti dám buď to tričko alebo kožuch. Hej. Jaký rozdiel medzi farou a väznicou? No, najväčší trest v base, že ťa zavrú, najväčší trest na fare, že ťa pustím. Šup z dovoľnej prírody, otvorím, chod, nadýchaj sa čerstvého vzduchu. Hej, oni sa potom obyčajne vracajú nazad, jak dneska jeden, čo sa vrátil. Hej. Angličan jazdí v Anglicku po ľavej strane. My tu v Európe jazdíme po pravej strane. Keď príde Angličan tu a povedal, ja som Angličan, a čo má byť? Celý svet hovorí po anglicky, a čo má byť? Ja chcem jazdiť vľavo, zostaň v Anglicku. V tom je sloboda. Keď ty prídeš na Slovensko, tak
tak alebo príjmeš naše dopravné predpisy, alebo zostaň v Anglicku. Ja mu poviem, tak zostaň za tým plotom. Meter za plotom už sú iné pravidlá. Chceš piť? Nech sa páči. Za plot. Hej, nevyhadzuje nikoho farár, vyhadzuje sa dotyčný sám. Keď odmieta plniť tie naše zákony. Hej, pre každého platí. Hej, pre každého rovnako. Hej, rôznej farby pleti. Keď som bol v Bruseli, tak tam hovorím, že tak ma chytli tam hneď to, keby ste videli, jak ma dali do šruby tam, hej, ale a iba som sa zasmial. Kto z vás má na býva s bielými? Ja som dvihol ruku. Kto s červenými? Moja ruka. Čiernymi? Moja žltými. Takže, čo hovoríte? Jaká netolerancia? Hej. Kto z vás žije s gejmi? Moja ruka. S lesbami? S prostitútkami? Vidím, že len moja ruka. Trans. Hej. Nech sa páči. Bisexuáli. Hej. Nech sa páči. Dokonca mám nekrofilov, zoofilov. Nekrofilov na mŕtve ženy, zoofilov ten na kobily, ten je na ovce. No tak ako? Hej. Ja mám širšie spektrum než vy v LGBTI. Hej. Ale keď som predtým vedel napomenúť svoju milovanú dceru, prostitútku, zle žiješ, heterosexuálnu, prečo by som moju milovanú dceru, lesbu, nenapomenul, zle žiješ? Prosím, jaký by som bol otec, že teraz sa to nenosí? Jak? V jeden deň sa pritulili jednej strany prostitútka a z druhej strany lesba. Prostitútka odišla, lesba ešte tu. Pritulili sa, pán farár, máme vás veľmi radi. Čože? A ja vás mám rád. Pán farár, u vás sme si dali dokopy telo, obidve nakazené pohlavné choroby, psychiku aj dušu. Máme vás veľmi radi. Takže aký problém? Prišiel pán biskup tu a ma viedli dve prostitútky. A dneska ráno takisto ma vyvádzali von. Hej, táto, a prišli kolo a biskup kúka, čo? No tak ma volajú, hej. A teraz tí ľudia kúkajú, čo ten Kufa má dcery, hej, to sú... A pán biskup, ja nemám tieto prostitútky, ja mám tieto. Len čože? Tuto jednu dávala matka za 1 euro. A tá druhá s 3 chlapmi naraz. To sú moje devčatá, prostitútky. Všetko možné mali, sex všelijaký, ale lásku nemali. No a ja sa nazývam už nie otec, pre istotu dávam ešte hranicu vyššie dzedo. Aby som bol, predsa len mal ten väčší odstup od nich. Dneska ma presvedčali, že mám narodeniny a to, a pôjdeme, a to ona na ulici bývala. Hej, dobre, vieš čo, pôjdeme spolu do parku, Majka, ty kúpiš čučko a ty toto, oni kúkali a oni, hej, oslavíme sa, zrubíme tak chceš? Veď si doteraz žila jak zvieratko. Tu nám máš konečne dôstojnosť. Táto, mám ťa veľmi rada, máš pravdu, táto. Druhá sa pritulila takisto ku mne, som mi pohľadkal. A ja vás mám rád, devčata. My vieme, držte sa, pán farár, máme vás radi. Prosím, čo tie devčata potrebujú? Čistú lásku. To nie sú samice, ani moje družky. To sú moje milované dcery. Čo dcery? Vnúčky. Toto. Hej. Spomínali ste teda ten režim, že tu máte nejaký. Áno, režim, áno. Ako to vyzerá tak v praxi? No, ráno o 6:00 budiček, potom majú... Že to musí normálne každý vstať? Jasne. Potom sú rajony, potom raňajky, poumývajú sa, hygiena, všetko. Máme svätú omšu ráno, predtým ruženec, svätá omša, za tým ruženec, na obed ruženec, o 3:00 presekneme tí, ktorým sa môžu uvoľniť z roboty. Naraz mám toľko nábožných, všetci sa chcú uvoľniť. O 3:00 korunka, hej, a večer o 8:00 zase ruženec. Hej, Františkáni hovorí, ani my sa v kláštore toľko nemodlíme. Ale to je jedno, my máme dačo, čo sme zanedbali. Hej, nie farár Kufa je tabletka. Čo? Jaká je diagnoza bezdomovcov? Lebo ma zavolali do Prahy na Karlovú univerzitu, hej, a keď tam hovorili, že majú po 20, to z Európy bolo stretnutie, po 20 bezdomovcov, po 30 a personál 20, 30 a všetko to. A vy máte koľko? My sme mali vtedy 250, som povedal 250. Smejete sa? Povedzte diagnózu bezdomovca. Ste tu lekári, psychiatri. Ticho boli. Človek chorí na lásku. Nevie lásku dať a nevie lásku prijať. Ak príjme už lásku, už sa lieči. Hej. A keď sa ju naučí dávať, je vyliečený. Prečo sa stal bezdomovcom? Bol naučený brať. Otec daj, matka daj, manželka daj. Kto nedá, nepriateľ. A teraz čo robíme na fare? Učíme ho dávať. A čo o lásku? Dávať seba. Svoju mladosť, svoje síly, schopnosti dať pre druhého. A
A takého chce každý. To je priliečený. On je síce bezdomov, ale už nie je bezdomovec. Vie lásku dávať. Čiže toto je naša úloha, naučiť tých ľudí, aby sa naučili lásku dávať. Hej. Bez chyby to není, hej, ale však ani my nie sme bez chyby. No tak ako takto to je. No. Ale vy toto stále nejako zveľaďujete, pracujete. Keď sme boli prvýkrát za vami, privítali ste nás v montérkach. Čiže pracujete aj vy a pracujú aj oni na všetkom? Áno, počúvajte, poviem vám, ja 34 rokov bez mala 35, len betonujem a spovedám. Spovedám a betonujem. Keď nedáte spovedáte v montérkach? Tak, jak v montérkach, jak ma vidíte. Keď nedáte pozorovať za Boh, pribetonujem alebo vyspovedám. Pozor na to. Tam mám štolu a keď do jednej v noci, do pol druhej, tam na tej stoličke sedím, tam chodia a stredajú sa. A prichádzajú ľudia zvonku a neviem, jak je to možné, hej, ale ja sa nepýtam nikdy, skade sú, ale vidím podľa prízvuku, že z hocikáde prichádzajú po 20 rokoch, 30, 50, 60, po 65 rokoch na spoveď generálky. Hej, tu mám takú krabičku, vidíte tie servitky a obyčajne, keď tá spoveď je dobrá, tak tie slzy pokáňa sú na mieste. Ľudia plačú, ale majú vnútornú obrovskú radosť. Neponíženie, radosť. Kedy by mi nohy boskali, alebo tak, ja kúkam, čo ste. Hovorím, keď je to žena, hovorím, pomaličky máte make-up už roztopený, dajte si utrite, dobre, ešte. No teraz je to dobre, usmejte sa, teraz môžete ísť. Po rokoch si dávajú duše do poriadku. Takže vidíte, že toto robím. Betonujem a spovedám. Toto celý kňaz. V podstate vaša charitatívna činnosť nezostala nepovšimnutá a boli aj nejaké dokumentárne filmy natočené, čo som videla. Aj. Ako to vy vnímate? Ja si reklamu sám nerobím. Dva sú extrémy. Jedna je, ideálne je svieca. Svieca na svietniku. Pán Ježiš hovorí, nedávaj pod mericu, po našom povieme pod hrniec, prečo? Vypáli sa kyslík a zhasne. Ale tá svieca svieti, elektrika vypne, keď je skrát elektrárny tma a svieca furt svieti. Svieti tým druhým, ale nevykrikuje, kúkajte, ja sa spaľujem, ja sa obetujem. Tichučko svieti. To je naša úloha. Tichučko svietiť a tí, ktorí chcú, tak im posvietime. Aha, dá sa tak zožiť. Prišli Belgičanky tu, oni tak videli, ja neviem skáde, donesli flámske noviny a pozerám medzi cigánmi, som tam odfotený. Mňa sa Romovia hneď pýtali, dnes ste vy polovičar, pán farár? Ja v lete som do hneda, celý čierny. Nie, ja celý cigán, na mňa berú, hej. A medzi cigánmi odfotení a oni donesli flámske noviny a hovorili, kúkam, Čakovčí farár? Ja som farár, musím vás sklamať, to som ja kúkali, hej, a už tak. No a oni potom tie dievčatá, keď ste videli to vysokoškoláčky, lebo to ma zavolali do Brusela, to bola sranda, hej, oni plakali, keď stade odchádzali. Hej. My sme nemali čo jesť a oni prišli a teraz my z toho mala, čo sme mali, tak sme im dali a vy nechcete, nie, tu sme mali len na tie desky, som hovoril stoly, hej, a keď ste sa dali na tie desky, len môžete jak helikoptera kolmi štart, lebo keď ste šikmo išli desky, hneď treska do zadku, hej, čiže nemohli ste tak robiť kolmi, hej, a oni to videli a teraz, že my nechceme, odišli vonku a zabudli rukavice pracovné, vrátili sa nazad a my bitka hneď o jedlo. A oni potom zbadali, začali váriť, vypekať, sme sa obrizovali za ušami, zavolali nás do Belgicka, celý autobus do Belgicka, do Antwerpách, tam nás povozili na lodi, normálne my sme išli, hej, na to lodi, sme kúkali človeče, on tam 110 tisíc, či koľko to zaplatil za tú loď, čo nám celý autobus nás zobral. Samozrejme v Nemecku nás hneď prepadlo komando, hej, moji ľudia, hej, také vytetované tie znaky všelijaké, hej, čo to majú, kotvy, hej, všelijaké tie, hej, veci. Tie nahé ženy, tam mali pavúky a všetko toto, hej, a teraz tie pásky a toto, ako sme zastali na diaľnici Kuštík, tam takto musel dať bonc, hneď nás prepadlo komando, ruky hore, všetci teraz vyzlez do polpáca a hovorím, ja som farár, hej, toto by každý mohol povedať, ja som naozaj farár, hej. No a potom nás prepustili, ale to, také sme trapasy pozažívali. Takže vidíte, že takto sú moji ľudia, no. Hej. Mali sme taký starý autobus, také RTOčko, ešte ako bohoslovec som ho kúpil, lebo dostali sme gumy. Hovorí farár, ešte som nebol farárom, hovorí, počúvaj, Marián, dostali sme gumy. Skade? Z Puchova. Gumy? Hej, na čo? Na autobus. A koľko? 7. 7? Hej, 7 gumy, dobre, tak dokúpime autobus. Hej, sme takú RTOčku,
hej, jak sa to volá, za Podhradím dolu, Spišské Vlachy, tam sme kúpili taký autobus, ja som ho schoval za katedrálu a prišiel správca, Marian, poď sem. Čo to máš za zelovoc? A jaký zelovoc? Ty sa nerob, to je tvoj. A jak viete, že môj? No čie by to mohlo byť? No, vás odhalil. To bolo švanda. Na tom autobuse sme išli sme do divadla, do Bratislavy. Zás nás zastala policia. Ja si myslím, nedobre, ten autobus taký, to je RTOčko. No, vystupte si, pán šofér, kopal tu do gumy. Hovorí, kde ste boli? Hej, čo to máte za bandu? Hovorím, to sú bývalí väzni a kriminálnicu. Hneď sa za pištol chytú, čo? On to len tak povedal, že za bandu. A čo to máte za šrot? To je náš autobus. A toto je autobus, dajte doklady, si myslím, vodičak, to je posledné, čo ti dám. Všetko som mu strkal, len vodičak, kde... Hovorí, že jaký, že to máte, že to nemá. Jaké to je, taká rachotina, no, to ja neviem, jak, pán šofér, jak toto. A kde ste boli v divadle? S týmito ľuďmi? Áno, oni sa stanú normálni medzi normálnymi ľuďmi. Aj s určitým rizikom. Hej, v divadle? Áno, s týmito ľuďmi? Áno. Hej, a teraz hovorím, a to kde ste? V Žakovciach. Žakovci? A vy čo vy tam robíte? Farára. Farára? Vy farára? A šoferujete? No tak nemám iného šoféra. Tu máte doklady a zmiznite. Vďaka, Pán Boh vám veľa hriechov odpustí. Pán farár, spomínali ste, že betonujete a spovedáte na striedačku a máte aj nejaký voľný čas? Málo mám voľného času. Niekedy to je aj také tragikomické, bo keď si naplánujem to voľno obyčajne. Za 34 rokov, za 35 ani jeden deň mi nevyšiel podľa mňa. Ja si ráno naplánujem tak a večer vidím, že je to tak. Hej, prečo? Lebo reagujem na aktuálne potreby ľudí. Hej, plán síce mám vždy, ale vždycky je iné, čiže to je to fiat. Fiat, to je to najmudrejšie, čo máte naučiť svoje deti. Nech sa stane, čo chce Boh. Nie čo ja, ale čo Boh. Hej, a ten voľný čas potom, keď to bola sranda, boží, jeden autobus, dva autobusy, jak do zoologickej tu prídu a dievčatá zo zadu cez okno mi dávajú sedlo, aby som išiel na koňa. Cez okno, hej, no tak aj tak. Čiže máte nejaké záľuby? Mám veľmi rád kone, hej, ale nemám toľko priestoru a času na to. Hej, ja mám rád kone. Čiže koníkom, keby bolo viacej času, by ste sa tak viacej venovali? Ja by som aj každý deň jazdil na koni, hej, ja mám rád kone, hej. Tak som mal aj úraz na koni, hej, ale tak už tak helikoptera ma brala, hej, do Čech. Zomrel všeličo, no. Čo by ste odkázali mladým ľuďom, ktorí hľadajú svoje miesto v živote? Hej, tak ja to odpoviem s tým, čo som tú myšlienku povedal o tých Belgičankách, tie dve. Prišli také Belgičanky, to neboli dve, to bola celá skupina, ale dve, tak prišli za mnou a plakali, ak odchádzali potom pre celá skupina a hovorí, Marian, u teba sme našli to, čo sme dávno stratili. Hovorím, a čo to je? Marian, my sme si užili alkohol, sex, drogy, fetovanie, všetko. Toto ku vám ešte len príde. Ale tu sme našli zmysel života. V Žakovciach. Tu sme mali bahno, nemali sme ešte tú dlážbu, vonku auto roztlačacie, oni si všetko nakamerovali, púšťali, potom Afriku, Kongo, Somálsko a Žakovce. Hej, a tam nám dali auto 7 miestne, hej, veľké auto nám dali, hej, že... A oni z toho hovorili, že tu sme našli zmysel života. V čom ho vidíte? V čom ty žiť pre iných? Toto dáva zmysel. Hej. Žiť pre iných toto, mladý, toto ti dá naozajstnú radosť. Hej. Ak sa naučíš radosť robiť, hej, deťom, hej, maličkým. A maličky sú aj tí jednoduchí, hej, a ty vidíš potom v ich očiach radosť, že on má radosť, že má konečne kde bývať, že dostojne žije, hej, a že má čo obliecť, čo jesť. Tak, no tak toto by som chcel, to je zmysel života. Hej, ak by som tomu neveril, som najväčší cvok pod slnkom. Prečo som sa dal zavrieť na doživote s väzňami, s kriminálnikmi, s vrahmi, s prostitútkami. No tak, keby som tomu neveril. Ja som na doživote zavretý tu. Hej, a dobrovoľne. No. A čo pre vás znamená viera v každodennom živote? Tak hovorí svätý Anselm, viera je odpoveď na Božie zjavenie. Nie to, čo ty rozprávaš o Bohu, takú vieru má aj Lucifer. Dokonca on je presvedčený, že existuje Boh. Jedničku by mal z náboženstva. Lucifer by mal 5 z pokory, z lásky, všetky čnosti, 5. Náboženstvo 1, matematika, rýchlejšie spočítaj jak ty. Biológia, lepšie pozná tvoje telo jak ty. Manažment, lepšie zmanažeruje jak ty. Hej. Čiže viera je odpoveď na Božie zjavenie. Niečo hovoríš,
ústami, ale to, čo hovoríš svojim životom. A tí ľudia okolo teba si musia prečítať. Ten farár, o čom rozpráva, toto aj žije. Nebezchybne, ale raz vám vaša dcerka, váš syn povie, tá naša mama nebola bez chyby, ale chce byť jak moja mama. Fest dobrá. Ten táto mal kopec chyb, ale chcem byť jak môj táto. Toto je potom vysvedčenie od tvojho syna, dcery. Výchova najlepšia je napodobňovaním. Deti napodobňujú. Oni ťa musia vidieť, či to, čo rozprávaš, či žiješ. Či to fiat žiješ. To není švanda. Hej. Povedať fiat je jedna vec a žiť ho to je druhá vec. Ty robíš nádych, výdych a meníš plán. A neži jedenkrát za deň, 100-krát, koľko mi dneska zmenili plán. Hej. Išiel som na stavbu, som sa vybral, ani som sa lopaty dneska nedotkol. No tak boli ten, tu problém, hop. Dalo sa mi. A je po celom dni pomaličky. No čak, to tak je. No. My máme ešte takú rubriku, ktorú dávame vlastne na konci každého rozhovoru. No. Vy ste spíšiak jak repa, predpokladám. Som. Tak nám povedzte niečo, taký odkaz po spisky. Originál. No, naša mama bola učiteľkou, nás furt dopravovala. Hej. Tak áno, aby ste rozprávali po slovensky. Takže ja to spisko-slovensky furt rozprávam. Hej. A mama vždycky to ale opravovala. Viete aj úplne len čisto po spisky. Hej. Pozrite, my máme v našom odkaze, tam vo vestibule, keď som bol mladý, tak som to desi našiel taký ten citát. Milujte ľudí takých, akí sú. Čím menej si to zaslúžia, tým viac ich milujte. Nemilujte podľa veľkosti zásluh, ale podľa veľkosti potreb. Moji ľudia si možno nezaslúžia, ale potrebujú. Hej. Tomu som zasvetil život. Takto chcem žiť. Biskupovi som minule hovoril, že jakú pesničku si spievam. Jakú? Nezomrem na slame, zomrem ja na koni a keď z konia spadnem, šablička zazvoní. A to je čo? Vysvetlím ti. Hovorím, rímsky vojak. Rímske má príľbu, má brnenie, má štít, má meč, má koňa. Môže stratiť príľbu, môže stratiť štít, môže stratiť brnenie, koňa ti môžu zabiť, meč nesmieš zahodiť. Kým nezahodíš meč, si stále bojovník. Jak ho zahodíš, si dezerter. A jak sa volá ten meč, pán biskup, neviem. Láska. Nezomrem na slame, zomrem ja na koni, čiže chcem zomrieť v boji ako bojovník. Proti komu? Proti čomu? Nenávidím hriech a milujem hriešnikov. Z celej duše nenávidím alkoholizmus a milujem alkoholikov. Tu sú. Nenávidím narkomanizmus škodlivý a milujem narkomanov. Tu sú. Nenávidím z celej duše škodlivý prostitutizmus a milujem prostitútky. Tu sú. Nenávidím škodlivý lesbizmus, ale milujem lesby. Tu sú. Hej. Boh má obidva atribúty naraz. V spravodlivosti zavrhuje hriech, čiže obidve vlastnosti, a v milosrdenstve zachraňuje hriešnika. To je ono. Toto robí farár v Žakovciach. Jedno druhé. A proti tomu bojujem. Proti zlu. Chcem zomrieť ako bojovník. No ak povedia, a farár teraz anjeli hovoria, kúkaj, nemá meč v ruke, nemá, anjeli žalujú hneď. To je pravda. Je dezerter, není dezerter. Hľada ho v tráve. A to je čo? No nevidíte, že ide na spoveď? No vypadne aj otcovi, aj máme hoci kedy meč z ruky. A predsa necíti nenávisť ku svojej dcere, k synovi. Predsa furt je to, ale vypadne ti, no máš sa z čoho spovedať? No áno. Hej. Ale Ježiša nezaujíma, či vyhrávaš, či prehrávaš. On ho zaujíma, či bojuješ. A za bojovníka sa počíta aj vtedy, keď hľadaš ten meč. Hej. A pán biskup, a vieš čo? Keď farárovi vypadne z ruky meč, šablička zazvoní, znamená, že je mŕtvy. Hej. Tak chcem zomrieť. Hej. V boji proti zlu. Tak je to. Hej. A ešte nám povedzte niečo po spisky. Nedám vám pokoj. Zajdeme jutre. Neznám. No, urobíme si plán A a bude plán B. Hej, to už som naučený. Je to tak. Super. Hej. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas, za rozhovor, za vaše inšpiratívne slova. A ak by ste chceli ešte niečo odkázať našim sledovateľom alebo tým, čo vás podporujú, čo vás majú radi, máte ešte priestor. Verte, že to najlepšie nás ešte len čaká. Keby som tomu neveril, tak som naozaj cvok. Hej. To najlepšie nás čaká. Každé utrpenie pominie. Hej.
Ježiš neprišiel utrpenie vysvetliť ani odstrániť, on mu prišiel dať zmysel. Premeň ho na lásku. Jak sa premenia? Kúkni na kríž a rob to, čo on. Na tom kríži si mal vysieť ty, on, ja. On to zobral za nás. Zober za dakoho ty. Príď na svätú omšu a všetky kríže z celého dňa, trampoty, skrachované plány, všetko, čo ti nevinde, vysypaj ráno, večer na svätú omšu, na oltár. A kňaz, keď premení chlieba víno na telo a krv Kristovu, pri premenení ministrant zazvoní, vtedy sa tvoja obeta, malá, nedokonalá, spojí s nekonečnou a svetou a kňaz sa modlí príkaz svojmu svätému anjelovi, preneste to dary na tvoj nebeský oltár a naraz máš hore nekonečnú obetu a svetu. A kupuješ listok do neba. Komu? Ten vočistí, čo si musí odpíkať, tak tie váhy na trhu, kým spravodlivo nevyvážiš, tovar spravodlivo nemôžeš vzať, tak aj vočistí. Strašne pomaly to ide, lebo Boh je spravodlivý, čiže musí. Ale aj milosrdný dovoluje, aby takto zaplatil za toho, koho miluje. Ty zaplatíš, najčastejšie sú to matky, za toho, koho miluješ, a ten vočistí takto podskočí. Dostaneš ho do neba. Toto nám zavidia anjeli. Eucharistiu, čiže svätú omšu a utrpenie. Utrpenie? No, berte si anjeli všetko. No, to je taký hlupý, že ty utrpenie dávaš. Splachuješ do záchodu. A to jak? Najväčší diamant, ktorý majú v Anglicku, som počul, pre 100 rokmi našiel Angličan, chlapci sa hrali s kamienkami a on kúka, diamant majú v ruke. Do keľu za sladkosti vymenil diamant. To boli hlupí chlapci. Ty si ešte hlupejší, keď splachneš do záchodu. A to kedy? Keď preklínaš a nadávaš pri utrpení, pri nepochopení, pri znevažovaní, splachol si do záchodu. A čo mám urobiť? To, čo ti farár teraz povedal. Vysypaj to na oltár pri svätej omši a brúsený diamant sa stáva briliant a za pomoci brilianta kúpuj listok vždycky dá komu do neba. Hop, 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 hop. Môžeš ísť na svätú omšu a nejdeš, anjeli kúkajú a krúťat ešte aj na druhú. Mohol a nešiel. Kúkaj, čo rozrobil s utrpením. Toto nám anjeli zavidia. Toto prajem všetkým ľuďom, aby ste neprepasli ten čas. Budete ľutovať. Keď si mohol ísť, mohla na svätú omšu a si nešla. Keď si utrpenie mohol premeniť na lásku a ty si ho splachnul do záchodu. Toto budete ľutovať. Premeň ho na lásku. A kde je zmenáreň? Svätá omša. Sypaj tam, vysypaj, hop, hop, hop a kupuješ furt takomu listok do neba. A uvidíš, koľkých ľudí zachrániš. Toto rob. A budeš žiť. Tak. Ďakujeme krásne.